Dámy a páni, dovolte mi, aby som otvoril druhú časť konferencie. Na trhu s elektrínou prebieha na jednej strane harmonizácia smerujúca k jednotnému európskemu trhu s elektrínou. Na druhej strane vidíme silný progres v oblasti decentralizácie a dekarbonizácie. No a na tento vývoj vlastne musí nejakým spôsobom odpovedať trh s elektrínou rôznymi zmenami a novinkami. A práve o niektorých vybraných zmenách a novinkách budeme diskutovať v rámci tohto panelu. A som veľmi rád, že naše pozvanie dnes prijala táto hviezdna zostava našich speakerov. Trošku v pozmenenom poradí. Niektorí žiaľ nemohli nakoniec prísť, ale myslím si, že oceníte, že máme tu takýchto super expertov. Takže ja vám ich predstavím. Z ďalekej Prahy k nám prišiel pán Michal Puchel z OTE. Privítajte ho, prosím. Ďalší Michal Dubeň zo ZOSE Energia. Igor Ondrejovič, Slovenské elektrárne energetické služby, lomeno Združenie dodávateľov energií. Čiže nám tu zastupuje Janku Ambrošovú, takže aj za ZDE nám dá nejaké podnety. Potom tu máme Rastia Gaňu z IP Softu a Daniel Zákutný z Východoslovenskej distribučnej. Ako ste si všimli, tak sme sa snažili to tak namiešať, aby sme na rovnaké veci sa vedeli pozrieť z rôznych smerov. Máme tu distribútora, máme tu ITčkára, máme tu dodávateľov, obchodníkov, máme tu organizátora trhu. Takže si myslím, že to môže byť dosť zaujímavé pre vás. A radi zodpovieme aj na vaše zvedavé otázky, takže prosím, využite slajdov, budeme ho občas monitorovať, čo sa tam objaví, aká otázka. Ten hashtag tu vidíme, takže e-focus, nebojte sa pýtať. Radi zodpovieme čokoľvek budeme vedieť zodpovedať. Dobre, takže v prvej časti sa chceme pozrieť trošku na tú integráciu trhov. Pred nami je vlastne dlho očakávaná podpora 15-minútových obchodných produktov na dennom trhu. Predčasom dokonca OTE a OKTE a ďalších 9 operátorov trhu deklarovalo, že sme pripravení, chceme držať termín. Ale včera bola taká tlačovka, ktorá hovorila, že predsa len ten termín sa bude posúvať. Tak ja poprosím Michala, aby nám vlastne vysvetlil, a poprosím zároveň aj prezentáciu, ak nám môžete zobraziť, aby nám vlastne vysvetlil, že čo nás čaká pri tej podpore na 15-minútové produkty, čo sa tam zmení, ako sa možno procesy trošku poposúvajú. A možno, ak by si mohol trošku aj z kuchyne povedať, že prečo máme ten posun, keď ste pripravení. Dobré po obede. Ja zase pokúsim aj sám seba, aj vás potrápiť svojou slabnúcou slovenčinou. Takže tu máš. Ďakujem. Takže aj okomentujem, prečo došlo k tomu posunu, pretože bolo tam možno niekedy aj nepresné informácie, nepresné interpretácie, čo to spôsobilo, čo to naopak nespôsobilo. Ale skúsime najprv len krátkou informáciou o tom, čo na tom dennom trhu teda bude. Ja som sa tam pokúsil aj upraviť ten dátum, lebo to rozhodnutie padlo včera, i keď my sme o tom rozhodnutí, o tom budúcom čase, kedy to nás budeme spúšťať, vedeli už niekoľko týždňov. Takže nadväzuje to na situáciu, že minulý rok vlastne celá Európa v vnútrodennom obchodovaní prešla 15-minútové produkty. To sa všetko odohralo a spustilo sa to u nás v našom prípade aj v prípade zúčtovania odchýlok k 1.7. minulého roku. A ambíciou bolo najprv v prvom kvartáli roku 2025, potom 11. júna s obchodovacím dňom 12. júna spustiť ten projekt
A trošku ako Libor sa pýtal, aké sú tie parametry tých produktov, máte to trošku naznačené. V podstate sa predpokladá v tom našom regióne, ono sú potom iní organizátori trhu, ktorí to majú ešte komplexnejšie, že od toho budúceho času, od toho 1.10., 1. októbra, by sa vlastne mali aj na dennom trhu obchodovať nielen 60-minútové produkty, tie tam zostanú, ale budú sa obchodovať aj 15-minútové produkty. Všetko ostatné v prípade Českej republiky zostáva zachované. Sú iné trhy, kde sa obchodujú aj 30-minútové produkty a tam je ambícia podržať aj túto variantu, túto alternatívu, pretože na to historicky boli zvyknutí. Takže toto je ten základné predstavenie tých rôznych produktov. S tým samozrejme súvisí, akým spôsobom bude potom prebiehať vyhodnotenie tých jednotlivých produktov, akým spôsobom sa budú mečovať dohromady 15-minútové, 60-minútové produkty. Takže to máte naznačené, ten systém pripravujeme tak, aby byl dokázal mečovať produkty s rôznou dĺžkou s tým, že vždycky budú zmečované v celej svojej ponúkanej perióde. Takže pokiaľ niekto ponúkne 60-minútový produkt, dôjde k jeho zobchodovaniu, tak zobchoduje celých svojich 60 minút. Môže to byť zobchodované proti 60-minútovému produktu, ale takisto sa to môže vypárovať s rôznymi 4-hodinovými produktami, ale bude celá tá hodina zobchodovaná, pokiaľ bude úspešná. Zároveň, pretože to je predsa len náročná, zvýšená komplexita, tak sme hľadali, koľko času potrebujeme na to, aby sme potom tie jednotlivé ponuky dokázali zmečovať aj v týchto rôznych granularitách. Predpokladali sme, že tých ponúk bude viacej, minimálne 4-násobne, pretože proste máme 4-krát produkt v jednej hodine. Takže sme hľadali, koľko času potrebuje na to náš centrálny vyhodnocovací algoritmus. A vďaka tomu, že sme našli určité rezervy, ale nebolo to možné plne zachovať, tak dochádza aj k určitému posunu zverejňovania výsledkov v rádoch minút. Nie je to veľký posun, ale ja to potom mám, myslím, že v ďalšom obrázku máme trošku väčší detail, koľko minút sa ktorá fáza posúva. To finálne zverejnenie výsledkov tu máte naznačené, že bude o pár minút 13.02 každý deň zverejnené. Ďalšia vec, ktorá s tým spolu súvisela, tak je takisto, my sme tu mali historicky zavedenú tzv. Druhú aukciu. To bol vlastne inštrument, ktorý mal slúžiť pre prípad, že nám zlyhá ten systém a mali sme tam nejaké záložné ponuky všetkých účastníkov trhu. Ukázalo sa, že tento záložný mechanizmus má skôr viacero nevýhod a rizík ako výhod a preto už vlastne predčasom na konci januára došlo na celoeurópskej úrovni zrušenie toho inštrumentu druhých aukcií. A ten hlavný dôvod bol to, že väčšina obchodníkov pozabudla, že tam nejaké ponuky má. Tie ponuky potom nemuseli reflektovať tú aktuálnu trhovú situáciu a z toho dôvodu to vlastne bolo skôr riziko takto ten obchod potom uzatvoriť. Michal, použila sa niekedy vôbec tá druhá aukcia? Myslím si, že v našom prípade nie, ale boli prípady, keď sa mala použiť a všetci boli v šoku, čo tam vlastne za ponuky mali. Takže skutočne sa ukázalo, že byť ako super zálohovaný a potom zabudnúť, čo tam mám, je skôr riziko. To je potom lepšie potom ten trh nechať, dobehnúť napríklad na tých vnútrodennom obchodovaní a nesnažiť sa tam mať tú super zálohu. Samozrejme, ako som už naznačil, dochádza k tomu cross-matchingu, to znamená, že tam je tá výkonnostná náročnosť je zvýšená, preto máme tam ten posun. A s tým takisto súvisí, aké sa vlastne menili parametry tých produktov. Môžem len potvrdiť, že aj tie 15-minútové produkty na tej dennej báze, na deň dopredu, majú úplne rovnaké parametry, ako ste ich poznali ako vy obchodníci, pokiaľ obchodujete, takže tam nedochádza žiadnej zmene. A len ešte potruhujem ešte raz, tá 60-minútová ponuka musí byť vždy zobchodná v celej svojej obchodnej perióde. Nemôže to dôjsť tomu, že by mi z toho vzali niektoré 4 hodiny a niektoré nie. Takže to sa rešpektuje. Ale treba na to trošku väčšie času, aby sme dokázali tie mnohé tisíce ponúk navzájom zmečovať, vyhodnotiť. Potom z rôznych dôvodov sa používa aj určitá referenčná hodinová cena, tak toto len pro informáciu. Tá cena neslúži pre vysporiadanie tých obchodov, ale používa sa pre iné účely a stanovuje sa čistým aritmetickým priemerom s nejakým zaokrúhlením na počet desatinných miest. To je technikália. Na vysporiadanie obchodov sa používajú tie jednotlivé 4-hodinové ceny. Musia samozrejme rešpektovať tie limitné podmienky tých, ktorí tam dávali tie svoje ponuky, či už na predaj alebo na nákup.
Tuto je naznačené už detaily úplne, o koľko minút sa ktorá fáza posunú a vidíte, že skutočne celkovo došlo k minimálnemu posunu. My sme našli nejaké určité rezervy na našej strane pri rešpektovaní prevádzkových rizík, takže k tomuto došlo a tie výsledky budú o trošku neskôr, ale je to skutočne len o pár minút. Takže si myslím, že sme zvládli upraviť tie naše algoritmy tak, aby sme dokázali produkovať tie výsledky čo najskôr, aby obchodníci vedeli, ako dopadli na tom obchodovaní na deň dopredu. No a teraz už to, čím Libor začal tú otázku. Včera sme vydali tlačovú správu, veľmi dlho sme hľadali tú správnu textáciu tej tlačovej správy, aké slovíčka tam použiť. Skutočne mnoho desiatok ľudí na tom participovalo a realita je taká, aby sme mali tú informáciu úplne transparentne podanú. 4 NEMO pod vlastne vedením Apexu neboli technicky pripravení. To je jediný dôvod, prečo nie sme schopní spustiť 11. respektíve 12. júna, pretože vidíte všetky ostatné testy, aj keď na poslednú chvíľku dopadli dobre. Splnili sme všetky akceptačné kritéria, všetci vrátane Apexu potvrdili, že centrálne riešenie je v poriadku. Ale predtým Apex jednostranne vydal tlačovú správu, v ktorej popisoval, že nie je pripravený potvrdiť spustenie 11. respektíve 12. júna, prečo projekt nie je pripravený. To nie je pravda. Realita sa ukázala taká, že skutočne máme tu 3 alebo 4 účastníkov trhu, ktorí nie sú pripravení. Samozrejme, museli sme to rešpektovať, zohľadniť. Všetci prevádzkovateľia prenosových sústav sú pripravení. Potvrdí to všetci. A kvôli tým 3 alebo 4 sme museli teda urobiť ten posun. Tá tlačová správa to včera potvrdila. Ten projekt sa rozhodol, už odkomunikoval, že ten nový termín bude na začiatku jesene, respektíve 30. septembra s prvým obchodným dňom 1. októbra. Pretože to je skutočne koordinovaný projekt, tak museli sme rešpektovať tú situáciu, pretože tú informáciu, že Apex nie je pripravený, sme sa dozvedeli príliš neskoro, aby sme hľadali nejaké alternatívne riešenie, o ktorom by sme mohli debatovať, keby na to bolo viacej času, že by oni zostali v 60-minútových produktoch a bola by to nejaká druhá vlna a ostatní by obchodovali v tých už 4 hodinách. Ďakujem, Michal. Možno ešte doplňujúca otázka, že čo to pre vás znamená taký posun, lebo sa mi zdá, že ste trošku tlačili na to, aby sa to dodržalo, ale viem si predstaviť, že vám to alokuje kapacity, musíte s dodávateľmi predĺžiť zmluvy, možno obchodné podmienky, prevádzkové poriadky si musia predĺžiť účinnosť a že okolo toho blokuje vám to testovacie prostredie a tak ďalej, že to je síce takto ľahké povedať, že posúvame, ale aké to má teda dopady u vás? Asi si trafil kopu tých vecí, áno. Všetci sme vlastne alokovali tie prostriedky, zdroje, či už naše, alebo našich dodávateľov, aj účastníci trhu, smerovali k tomu 11. júnu. Ďalšie projekty, ktoré sme mali naplánované, počítali s tým, že bude nejaká stabilizačná fáza a pôjdeme potom ďalej. Tie všetky ostatné projekty sa odkladajú v čase. A my musíme realokovať projektové kapacity na to, aby sme sa zase vrátili k tomu testovaniu. Spôsobí to aj určité prevádzkové riziká, pretože samozrejme tie systémy sa medzidoby vyvíjajú. V letnom období, ako všetci tušíte, sa nebude toľko testovať, aj keď my samozrejme tie testovacie systémy budeme mať pripravené, ale medzi tým do tých systémov zavádzame nové funkcionality. A pokiaľ ich teraz nebudeme mať dobre otestované, tam hrozí riziko, že niečo sa nám nepodarí úplne dobre otestovať. Takže za mňa ako je to skôr ako sú tam prevádzkové riziká, ktoré tam sú s tým spojené. Samozrejme to vnímame ako reputačné riziko, lebo sme nedokázali dodať v termíne, ktorý sme si všetci odsúhlasili, všetci vrátane skupiny Apex. A sú tu dodatočné náklady na strane našej a na strane aj tých obchodníkov, ktorí teraz cielili, že 11. to prepnú, teraz si to musia celé posunúť. Takže bohužiaľ taká situácia sa stala. Nás to maximálne mrzí, my sme venovali maximálne úsilie preto, aby sme boli pripravení a preto aj tie testy, ktoré tu vidíte, dopadli tak, ako dopadli. Všetci boli pripravení až na 3 alebo 4. Tak my môžeme akurát pochváliť OT a OKT, že vy ste boli pripravení a že ste nespôsobili ten posun. Michal, čo nám prinesú tie 15 minúty na nájdenom trhu? Aké benefity? Ahoj a teda dobrý deň všetkým. Budem hovoriť samozrejme z nášho pohľadu, lebo neviem hovoriť za ostatných. 15 minúty samozrejme je dobrá správa, pretože keďže máme dlhodobo odchýlky v 15 minútach,
tak potrebujeme skrátka zosúladiť to, čo sa obchoduje s tým, ako sa meria odchýlka. My síce máme 15 minúty, ako bolo spomenuté na intraday už európskom od minulého roka, ale tá likvidita, samozrejme, tá volatilita cien je tam nejaká. To znamená, že v prípade, že vieme prejsť na 15 minúty na day aheade, tak za nás je to skrátka dobrá správa, lebo tie aktivity, ktoré dnes vieme robiť len na intraday, vieme presunúť na ISOT a tam máme väčšiu hĺbku trhu, čo sa samozrejme môže stať, že ono to trošku asi vykradne potom ten intraday 15-minútový, hej, že tam my neočakávame, že sa tá likvidita zlepší. Minimálne z tohto hľadiska, ak tam nejako samozrejme trendovo nebude rásť sama o sebe. Takže my to veľmi vítame. Na druhú stranu my v tom máme tiež špecifický záujem, lebo sme veľký dodávateľ, hlavne domácností, kde máme syntetické profily, ktoré, nechcem povedať, že čoraz viac, ale takmer vôbec sa už nezhodujú s realitou. Je to nejaké ako typizované chovanie zákazníkov, ktoré viac menej platí len v nejakých štandardných časoch a asi si nikto nespomenie na rok, kedy sme tu mali naposledy nejaké štandardné podmienky, takže keď vám letí spotreba hore a dole, tak sa vám nemení len spotreba, ale aj tvar tej spotreby. A s týmto sa donedávna v podstate nevedelo vôbec ani pracovať, kým sme nemali ako smart metre, plus smart metre musí niekto vedieť tie dáta stiahnuť a my ich musíme vedieť ešte čítať, hej? Takže ono to smart metrami celé len začína, nekončí. Takže my sme až teraz v štádiu, že dokážeme napríklad pozerať ten detail toho, čo sa nám úplne v tej nemalej časti portfólia robí. A tam samozrejme tie 15 minúty veľmi vítame. My sme mali na to taký špecifický nástroj, že kým 15 minúty neboli vôbec, tak sme si ich vedeli robiť na Malženiciach. Ale tých elektrární tu veľa nie je, ktoré dokážu robiť takéto veci, takže za to hovorím, že z nášho pohľadu je to špecifické, tento nástroj ostatní nemali. Takže znižuje to potrebu Malženic. U nás to bude zväčšovať ten priestor, ktorý na 15 minúty máme. Takže na strane nákupu a mojej divízie sa tomu v celku tešíme. Dispečeri trochu menej, lebo tie 15 minúty sú rýchle, takže musíme meniť skrátka koncept dispečingu. A nechcem povedať, že najmenej, ale menej sa tomu tešia kolegovia na salesovej strane, pretože zákazníkov, ktorí boli na hodinách, musíme skrátka zmluvne prehodiť na 15 minúty, lebo aj keď tam tá hodina zostane, tak ak máte profil za sebou, tak nechcete mať hodinové vysporiadanie logicky. Takže tam firmu čaká hodne práce v tom, aby to zákazníkom vysvetlila, pomenila zmluvy a tak ďalej. U nás je to skôr technikália, že forwardové krivky sa musia rozbiť na 15 minúty a takéto veci, ale s tým my sa na to ako dlhodobo pripravujeme. Takže asi toľko v skrátke. Ďakujem. Radi sa hráte s dátami, takže budete mať teraz presnejšie. Áno, bohužiaľ sú také obdobia, že niekedy ten výsledok je závislý viac a niekedy menej od tej miery toho detailu, v ktorom sa človek rýpe. Takže nevždy je to efektívne, ale dúfam teda, že s tou štandardizáciou tých podmienok sa opäť dostaneme do situácie, že čím viac sa s tým hráme, tým viac to má nejaký aj reálny zmysel. Ďakujem. Igor, a v rámci ZDE dodavatelia tiež môžu sa prihlásiť, že aj my sme pripravení k tomu pôvodnému termínu? Alebo boli pripravení? Dobrý deň. Dobre, počujeme sa. Ďakujem ešte raz za možnosť sa zúčastniť tu. Za Združenie dodavateľov energií nemám určite od všetkých teda informácie, akým spôsobom sa pripravujú alebo sledujú túto informáciu, ale zo skúseností a takých debat aj predtým sa dotknem trošku toho, čo poznamenal tuto Michal, že vysporiadanie odchýlok bolo a je dlhodobo už 15-minútových intervaloch. Obchod na forwarde alebo day-aheade prebiehal na hodinovej báze. A tu ešte podotknem, že keď poviem za nás, ako za Slovenské elektrárne energetické služby, my sme už poškulovali aj v minulosti, že akým spôsobom by sme si vedeli práve ten náš diagram naplánovaný vlastne dobilancovať práve z dôvodu vyhodnotenia odchýliek na 15-minútovej báze. Dobrá správa bola, že OKTE v zásade umožňovalo
aj 15 minúty v zásade nahlásiť pre vyúčtovanie odchýlky. Čo bol problém? Bol problém s protistranou, od ktorej by som vlastne tie 15 minúty kúpil, teda každú 15 minútu v inej hodnote. Čiže to buď bol k dispozícii nejaký výrobný zdroj, s ktorým som sa vedel dohodnúť, ale štandardne obchodná protistrana tu sme nevedeli nikdy nájsť. Takže z nášho pohľadu určite dodávateľia uvítajú túto možnosť, pretože sa bude dať lepšie precizovať tá dodávka. Technicky si myslím, že je to zvládnutelné. Sú to predsa len informačné systémy, kde je potrebný urobiť menší alebo väčší zásah, či už robíme na hodine alebo na 15 minúte. Skôr je otázka, aký to bude mať ešte ďalší dopad, jednak na či sa to dotkne, povedzme, aj nejakých forwardových produktov, ktoré sú teraz štandardizované, ale to už možno hovorím ďalšiu budúcnosť. A aký dopad to bude mať aj na zmluvné vzťahy alebo formáty produktov, ktoré začneme ponúkať. Nakoľko samozrejme my z hľadiska energetiky asi pre nás je najvýhodnejšie čítať pomaly každú sekundu a si ju vyhodnotiť a riadiť. Ale zase odberateľ ten by spravidla najradšej nahlásil jedno číslo za rok spotreby, koľko odoberie, alebo za dobu kontraktu a týmto preňho hasne. A tuto sa dostávame trošičku do situácie, kedy musíme tieto dva svety akoby trošku spojiť, aby sme aj my vedeli odchýlku zákazníka korektne manažovať. Zákazník nám vedel poskytnúť informácie, ktoré pre tento manažment potrebujeme. A druhú časť práce doladí asi časť našich predikčných systémov, ktoré takisto možno mnohé bežia teraz na hodinovej báze, tak tiež sa budú musieť prerobiť na 15 minúty. Takže má to ďalekosiahle dôsledky, si myslím, ale toto zjednotenie v tomto momente vnímame ako pozitívne. Ďakujem. Rasto, vy už máte tiež hotovo so svojím softverom? Dobrý deň, dámy a páni. No ja poviem za nás, za ten IT svet, keďže my máme veľmi veľa riešení implementovaných u obchodníkov a dodávateľov, tak my posunom tohto termínu získame troška času na to, aby sme sa ešte viac nadýchli, aby sme doladili procesy, workflowy, modely práve aj pre forwardové krivky a samozrejme bidovanie na dennom trhu, vyhodnotenie výsledkov a všetky tie workflowy, ktoré s tým počítajú. Takže my troška času získame naviac, ale každopádne vnímame to ako dôležitý krok, tak tu už bolo spomenuté to zjednotenie odchyliek a teda periódy pre vyhodnotenie odchyliek a obchodovanie na dennom trhu je určite dôležité. A myslím si, že s veľkým vypätím by sme zvládli aj tie pôvodné termíny, ale toto nám dáva určite trocha priestor to dotiahnuť. Michal, tak nie je to až taká zlá správa, ten posun, niektorí to vítajú, takže nemusí to byť až taká katastrofa. Záleží, ako keď samozrejme aj tí dodávateľ to hodnotí, chápem, že keď mám veľa zákazníkov, je treba to riešiť. A z druhej strany, ako všetci, ktorí v tom projekte boli zapojení a boli to desiatky firiem, tak presne alokovali tie svoje kapacity do týchto termínov. Takže teraz tie kapacity sú nevyužité a budú sa musieť znovu ako nakontrahovať na iné obdobie a ostatné projekty sa posúvajú. Takže to je zase akoby ten pohľad z každej strany. Z vášho pohľadu ten problém je. Rasto, ja sa chcem spýtať, vy ste sa aj zúčastnili nejakého testovania z Okte? Myslím si, že kolegovia, pretože tento projekt neúplne riešim ja, realizovali určite viaceré testy. Naše systémy obchodujú teda nielen na slovenskom trhu, určite Nemecko, Maďarsko, Čechy, čiže myslím si, že sme sa zúčastnili nejakých testov aj v rámci OT, Pexu, čiže ďalších platformiem. Ja si myslím, že tak, ako to bolo nastavené, bolo to asi v poriadku, je to dlhodobejší projekt, všetci sme smerovali k tomu termínu, ktorý bol určený. To, čo som tu spomenul, samozrejme aj nám to vytvára podobné komplikácie, ako spomenul pán Puchel, že posunom termínu budeme musieť kapacity viazať práve na to jesenné obdobie, vtedy sa zase budú presúvať iné projekty, ktoré boli možno dlhodobo naplánované, že budú realizované v tom 3. a 4. kvartáli. Tieto isté problémy budeme musieť riešiť ako dodávateľia aj my. Chcel som tým ale skôr povedať, že za stranu dodávateľa, kde tých riešení je naozaj veľa u obchodníkov a dodávateľov,
energií. My tú úlohu máme o to zložitejšiu, že upgrady alebo implementácie nových verzií modulov musíme potom cieliť na oveľa viac miestach a potom samozrejme tá práca sa nám znásobuje. Každopádne stav je taký, aký je dnes a budeme teraz všetci smerovať k tomu septembru, aby sa to už úplne všetko zvládlo. Ďakujem. Dano, distribútora sa to nejakým spôsobom dotkne, napadá mi nákup na straty, vlastnú spotrebu, ale to asi Michal za vás rieši, nie? Teraz, keď ste spojení. Ale on tu naznačil, že bude veľký dopyt o tie IMS meradlá teraz, takže ako ste pripravení na nejaký ešte ďalší rollout? Ja viem, že už teraz na komerčnej báze. Ďakujem. Slovensko je, myslím si, dostatočne dobre penetrované tým smart meteringom. Tie spotrebou významné domácnosti, keď sa bavíme o domácnostiach, nad 4 MH už majú smart metre. Znamená to, že tí, ktorí majú čo ponúknuť, už majú. Ja len doplním, že len 80%. Je tam toho trošku viac, lebo pribúdajú fotovoltiky, každá fotovoltika dostáva smart meter do vienka. To je pravda. A ťažko je očakávať nejaké benefity reálne od domácnosti, ktorá má rýchlovarnú kanvicu, žehličku a telku a chladničku. Tam si veľmi nepomôžeme, čiže toto myslím, že máme úspešne za sebou. Takže nejaký ďalší nárast, ste pripravení datovo? Systémy počítače zvládnu aj viac, pravda, že uvidíme, čo priniesie trh a legislatíva. Ďakujem. Ďalšiu tému, čo sme si tak pripravili pre vás, je zhodnotenie možno nedávno zavedených tých intraday aukcií. Zase by som možno poprosil prezentáciu pre Michala Puchela, kde si to ukážeme. A ono vlastne, keď sa to zavádzalo aj my, myslím, že keď sme sa bavili, tak sme sa tak na to pozerali, že ja neviem, či už nejaké Španielsko alebo kto s tým prišlo, že sme na to zvyknutí, tak to chceme. A nejak sme v tom nevideli ten zmysel, dokonca obchodníci v tom videli nejakú takú bariéru, že máme predsa kontinuálny intraday a teraz nám to vlastne rozbúrajú to flow nejaké tieto aukcie. Ale sa mi zdá, že možno tie aukcie nás trošku vytrhli z biedy párkrát, nie? Nejaké situácie. Vieš nám to priblížiť? A možno by sme sa naklikali na nejaké grafy. Ďakujem za tú otázku. Potvrdzujem, že skutočne tá skepsia na začiatku bola aj na strane nás ako organizátor trhu v tej strednej a východnej Európe, pretože to vzniklo niekde skutočne v Španielsku, v Taliansku a podobne. Aj obchodníci z tohoto regiónu si mysleli, to je zbytočné, to nepotrebujeme. Ale realita sa ukázala, že to vlastne niekedy sa môže hodiť. My sme si tu trošku tak ako pripravili prehľad pár grafov. Ja sa pokúsim vysvetliť. Vidíte na tom prvom grafe vľavo, že sa tam postupne zmenšuje ten modrý stĺpec. To je stĺpec vnútorného obchodovania v tých klasických hodinových intervaloch. Postupne to klesá, lebo tá možnosť tam stále je. A vedľa toho už vidíte, ako sa začal vlastne, povedal by som, nie ani kanibalizovať, ale čiastočne sa presúva ten záujem obchodníkov do 15-minútových produktov. A to zelené úplne nad tým, čo je, tak to sú už tie vnútorné aukcie. Nie je to veľa, ale začína to byť ako zaujímavá alternatíva. A sú prípady, keď sa to obchodníkom, lomeno výrobcom veľmi, veľmi hodí. Takže potom máte na tom druhom grafe naznačené, akým spôsobom sa využívajú jednotlivé. Máme 3 aukcie. Prvá, ktorá väčšinou nemá až toľko kapacity, postupne sa to zlepšuje. Druhá, kde asi najviac tej kapacity býva a ešte stále na celý deň. A potom je taká zvyšková tretia aukcia. A vidíte, že sa nám tam postupne ako v rôznych dňoch rôzne tá situácia vyvíja. Keby som to zhodnotil percentami, tak zhruba 15% obchodov, ktoré prebiehajú v rámci dňa, sa teraz realizujú prostredníctvom tých vnútorných aukcií. Takže je to nič veľkého, ale sú okamžiky, a to je na tom ďalšom obrázku, sú okamžiky, keď sa nám to veľmi, veľmi hodí. A tuto vidíte taký obrovský jeden pík, ktorý sme zažili tesne potom, ako sme to spustili. A to bol prípad situácie, keď v Českej republike vypadol najväčší energetický blok, Temelín, 1000 MW. Obchodník zistil, že sú kapacity, a že môže si tú svoju pozíciu vyrovnať
a tuto vidíte, ako sa to prejavilo. Tuto nakupoval. To je náš rekord, ktorý ešte zatiaľ sme neprekonali. Asi budeme musieť čakať na ďalší takýto podobný výpadok v kombinácii s niečím iným, aby sme zase mali takéto obchody. Každopádne bolo to veľmi prínosné aj pre toho obchodníka, aj pre prevádzkovateľa prenosovej sústavy, pretože v ten deň nebolo treba aktivovať žiadne mimoriadne podporné služby. Ten prebol úplne hladko. Takže niekedy sa to vyhodí. Veľmi to záleží na tej konkrétnej trhovej situácii, konkrétnych podmienkach daného výrobcu, obchodníka, ako vidí to svoje portfólio. Toto je ten príklad extrémny, kde sa ukázalo, že to veľmi pomohlo. My sme boli radi, že sme to mohli sprostredkovať a že prevádzkovateľ prenosovej sústavy nemusel aktivovať žiadne dodatočné podporné služby. Pre neho to bol bežný deň. Michal, vedel by si upresniť druhý Michal, že kedy sa to hodí? Lebo prvý Michal hovoril, že niekedy sa to hodí a ty ako z tej obchodnej strany, že kedy sa to hodí? No, budem hovoriť zase za nás a za naše pozorovania, lebo my sme hlavne dodávateľ, ale trochu sme aj výrobca, nie teda úplne taký najväčší, takže nechcem ani paušalizovane hovoriť za výrobcov, ale máme teda dve oči a sem tam sa dívame na to iným okom, ale potvrdzujem to, čo hovoril Michal, že ja pre obchodníka v tom až taký veľký priestor nevidím. Poviem za nás, nám sa predikcia na intraday updateuje každých 6 minút. To znamená, že my tak či tak musíme ako keby v tom časopriestore hrať tú hru úplne do konca. Ako tým, že máme portfólio s pomerne výraznou citlivosťou na počasie. A niekto, kto má portfólio jednoduchšie, vie dopredu, že má nejaký problém a nechce tam mať ako keby neustálu pohotovosť, tak si viem predstaviť, že mu to nejakú službu ako keby splní. Ale úprimne neviem, kto má také portfólio, nehovorím, že také nie je, hej, ale ten, kto už má ako plnohodnotné riešenia, si myslím, že to využíva málo a využívame to málo aj my. Ale potom je tu presne to naše druhé oko výrobcu, to, čo hovoril aj Michal, že myslíme si, že to má síce príležitostný, ale veľký zmysel pri neplánovaných výpadkov a hlavne väčších blokov. A to sme párkrát, myslím, využili aj my, takže keď vieme, že malženice nám vypadnú a vieme, že počas tej seanci budú stále vonku, lebo niekedy, keď ten výpadok je, tak neviete, koľko bude trvať a tak ďalej. Takže ak nepotrebujeme čakať a máme istotu, že je to na figu, tak môžeme sa aktivovať už v podstate v tomto okne a nejak si ten časopriestor nadbiehať. Ale inak my tú hru skrátka hráme až úplne teda do konca aj s plným osadenstvom. Super. Igor, ešte ty skús povedať, že či si našli vnútrodenné aukcie miesto u vás alebo u ďalších dodávateľov v rámci ZDE? U nás my sme vnútrodenné aukcie v zásade nevyužívali, keď sme na tom vnútrodennom trhu v tom bežnom režime. A takéto výkony, keď na to pozerám a takéto extrémy, ktorým najviac môže pomôcť takéto vnútrodenná aukcia aj z pohľadu dodávateľa, asi nebude častým fenoménom, pretože tí dodávateľia majú svoje portfólio vyskladané a oni sa snažia manažovať nie tú výrobnú stranu, ale tú stranu predaja. A všetci vieme o všetkých podnikoch, odberateľoch, ktorí sú či už na Slovensku alebo v Čechách a poznáme ich výkony. A keď ich rozmeníme na drobné, tak v zásade je len pár obrovských firiem, ktorí keď teda ich odber nečakane klesne alebo sa zreguluje, tak je významný, ale nie je až takto významný a dá sa to riešiť samozrejme inými spôsobmi. Ustojí to aj odchýlka, ustojí to prípadne aj vnútrodenný trh, lebo keď je to výpadok, je to neočakávané. To znamená, vždy musíme najprv zistiť, koľko to bude trvať. Bude to krátkodobé, nabehne to znova, je to len zmena technológie, alebo je tam nejaká porucha a toto už potom sú informácie, kedy sa my začíname pozerať aj v tom dlhodobejšom horizonte, že akým spôsobom tú pozíciu vyriešiť. A preto si myslím, že hlavne na druhej strane, keď sú veľké zdroje, ktoré keď vypadnú, tak to má skutočne závažný dopad aj na sústavu ako takú, tak pre tieto prípady je to ďaleko urgentnejšie. Ďakujem. Ja by som sa možno posunul k ďalšej téme, ktorá sa týka poskytovania dát.
Vlastne na trhu aktuálne prebieha projekt centralizácie poskytovania fakturačných dát. V súčasnosti, už ste všetci viete, že vlastne tie fakturačné podklady poskytujú jednotliví distribútori dodávateľom, tí ich spracujú, na základe toho vyfakturujú, ale do toho ešte vstupujú dáta od OKTE, jednak sú to podklady pre TPS-ku, TSS-ku, ale už najnovšie aj potrebujeme v tých faktúrach zohľadniť aj zdieľanie a agregáciu flexibility. Na nešťastie teda z OKTE sa nám vytvorili ako keby dva dátové zdroje, takže ako keby sa to komplikuje a niekde na konci je ten dodávateľ elektriny, ktorý to celé musí vystrihnúť a to pucle vlastne poskladať do tej finálnej faktúry. Takže tá nejaká idea centralizovať to, Michal sa možno čuduje, lebo vy už to máte dávno vyriešené, ale ešte sa na to spýtam. No, takže vlastne tá idea je správna. Máme ju tu už trošku dlhšie, tú ideu. Od roku 2023 sa to prvýkrát objavilo v pravidlách trhu. Najprv sme to mali mať v 10. mesiaci, potom sa to posunulo na koniec, alebo na začiatok roku 2024. Potom sa to posunulo na začiatok roku 2025, teraz to máme posunuté na 1.1.2026. No ale už tak vnímame, že je tu nejaký posun a keďže tu žiaľ nakoniec nemáme OKTE, tak ja by som poprosil Rastia, ktorý teda zdá sa, že implementuje to riešenie, že by nám vlastne povedal, aké dostali zadanie a že čo môžeme očakávať k tomu 1.1.2026, že ako to bude vlastne zrealizované. Dostane ten dodávateľ vlastne všetko na tacke a zjednoduší sa mu život. Dobre, tak za spoločnosť IPsoft môžem povedať, že sme sa uchádzali o tento projekt v OKTE, získali sme ho a už asi 6 týždňov sme v tom projekte, čiže projekt pre nás odštartoval niekde na prelome marec-apríl. A vhúpli sme do ňoho, je to veľmi intenzívny projekt, OKTE ide do toho naplno. Myslím, že s veľa subjektami na trhu, určite s regionálnymi distribútormi, MDS-kami, dodávateľmi, realizuje technické meetingy každý týždeň, biznisové meetingy každé 2 týždne, mimoriadne meetingy s MDS-kami, čiže idú na to naozaj naplno, termíny sú v podstate dané. 15.8. ideme do testovania s distribútormi a s dodávateľmi a vlastne od 15.12. je nastavené, že by ten systém mal prejsť do produkcie. Čo sa týka tých cieľov, a ja by som to nazval tak, že tento projekt je môj názor v nejakej fáze 1. Fáza 1 znamená, že mali by sa vlastne presmerovať dátové toky, ktoré dnes boli od jednotlivých distribútorov smerom na dodávateľov napriamo, čiže ja neviem, nejaký vzťah M-N. Malo by to byť centralizované tak, že vlastne distribučné spoločnosti budú údaje zasielať do OKTE a OKTE ich bude potom distribuovať zase jednotlivým dodávateľom. Zatiaľ fáza 1 znamená, že tie údaje by mali ísť bez zmeny, ale má to teda jednu možno podstatnú zmenu. V dnešnom stave nie všetky distribučné spoločnosti zasielali údaje, fakturačné podklady napríklad dodávateľom v rámci jednotného TŠVD. Samozrejme, tí veľkí hráči, ako sú regionálne distribučné spoločnosti, majú harmonizovanú špecifikáciu pre výmenu dát, túto dodržiavajú, posielajú si dáta touto formou, ale je tu viacero miestnych distribučných spoločností, ktoré tieto dáta zasielali iným spôsobom, možno nejakými Excelmi, možno dokonca PDF-kami, možno mailami. Tu sa určite toto má zjednotiť a cieľom je, aby teda forma komunikácie bola identická, to znamená, aby nabehli takisto na toto harmonizovanú špecifikáciu pre výmenu dát. Nové riešenie, ktoré pripravuje OKTE, teda spolu s nami, poskytne portálovú nadstavbu. Tá portálová nadstavba napríklad zabezpečí spätné dohľadanie nejakých správ. Ak by nejaká správa sa stratila, je možné ju dohľadať na portáli, nechať si ju spätne preposlať. Samozrejme bude poskytovať rozhranie aj pre tie miestne distribučky, tak aby v prípade, že majú pár odberných miest, nemuseli si vytvárať nejaké zložité technické riešenia alebo softverové riešenie na generovanie tých jednotlivých správ, ktoré sú definované
v rámci TŠVD, čiže malo by tam byť užívateľské rozhranie, ktorým si vlastne zadajú technické dáta, zadajú fakturačné podklady, zadefinujú, ktorému dodávateľu tieto údaje majú byť smerované a už to doručenie potom samozrejme zabezpečí OKTE cez tento systém pre správu fakturačných údajov. Takže je tam pridaná hodnota, že dodávateľe dostanú od MDS-iek v jednotnom formáte podklady, hej? Čo doteraz chodilo mailom, faxom, Excelom, akokoľvek? Áno, určite toto je jedna z pridaných hodnôt. Ja tam vnímam možno aj nejaké ďalšie. Zoberme si teraz napríklad, že dnešný stav je taký, že správy od distribučných spoločností sú väčšinou na dodávateľov zasielané formou e-mailovej komunikácie. Predsa len jedná sa o komunikáciu, ktorá nie je potvrdzovaná, tým pádom samozrejme môže dôjsť potenciálne nejakej strate. Samozrejme existujú procesy nejakých reklamácií, môžu byť spätne dožiadané tieto dáta. V rámci tohto nového riešenia prichádzajú nové komunikačné scenáre, ktoré by mali byť potvrdzované, tým pádom mala by byť potvrdzovaná komunikácia medzi veľkými hráčmi, ako sú tie regionálne distribučné spoločnosti a OKTE. Následne dodávateľia by si mali byť schopní zvoliť tiež viaceré varianty, akým spôsobom tie správy budú prijímať. Naďalej zostáva v platnosti, že môžu prijímať správy e-mailom, tak ako to robili doteraz. Pre nich to v tom prípade bude znamenať len minimálnu zmenu na úrovni ich nejakého informačného systému, kde si nastavia mailovú adresu, z ktorej budú dostávať tieto podklady. Ale sú tam aj, dajme tomu, lepšie, alebo teda pre nejaké machine-to-machine rozhrania, lepšie navrhované možnosti, kde buď teda budú využívať nejaké dátové schránky v rámci OKTE a údaje si vyťahovať. Jedná sa tým pádom o nejakú potvrdzovanú komunikáciu, správa by sa nemala po ceste stratiť, čiže tieto citlivé dáta by mali byť naozaj doručené tomu dodávateľovi a nemalo by mu nič brániť, aby vyfakturoval. Zatiaľ ale znamená, alebo tento projekt zatiaľ navrhnutý tak, že v rámci tejto fázy 1 nebude dochádzať k modifikácii tých správ, ale jedná sa primárne teda o dáta, ktoré vzniknú na strane distribučných spoločností a sú len doručené dodávateľom. Ešte na vyjasnenie z pohľadu komunikácie na tie miestne distribučné sústavy. Čiže bude povinnosť, aby prevádzkovateľ miestnej distribučnej sústavy tiež dodržiaval harmonizovanú TŠVD a v tomto formáte preposlal dáta do OKTE, alebo bude mať aj alternatívne možnosti zadať tie dáta? To riešenie bude podporovať samozrejme toto TŠVD, zase primárne za účelom, ak majú svoje nejaké riešenie, aby to automatizovali, ale určite bude tam nejaké užívateľské formuláre, cez ktoré bude možné dané data manuálne navstupovať, budú tam rozhrania pre import z nejakých excelovských šablón, čiže budú tam aj rozhrania určené práve pre takéto manuálne navstupovanie dát, primárne za účelom, zvládnuť pár desiatok odberných miest. Ďakujem. Dano, ako to hodnotíte distribučky? Roky ste piplali, šperkovali TŠVD a teraz vlastne dostanete medzi vás a toho dodávateľa ako keby nejakého poštára. Že ako to bude fungovať napríklad pri reklamáciách? Kto bude reklamovať? Dodávateľ, keď sa mu niečo nebude páčiť, bude reklamovať OKTE alebo priamo distribučke? Ako to, nie je to vlastne nejaké zbrzdenie toho procesu? No, pravdu povediac, 20 rokov perfektne fungujúci systém sa rozoberie a hodí sa do šrotu. A postaví sa niečo nové. Otázne je, tie benefity sú stále otázne. Nejaké možno budú, ale otázne je, či to vyváži, čo to bude celý ten špás stáť. Nie je to zadarmo, je to náročná práca. Je to náročné implementovať na strane dodávateľa, nie na distribútora. Distribútor poskytuje dáta, je nám v podstate jedno, komu to posielame, ale systém to bude musieť zafinancovať. A tie benefity sa stále hľadajú. Hej. To, že sa to posiela mailom, nie sú to bežné maily, sú to technologické maily, sú šifrované a tak ďalej. IT technológie, áno, to vedia postrážiť. Čiže aby ste
vnímali tú situáciu, čo sa vlastne teraz deje, je to, že keď teraz distribútor posielal namerané množstva za každého zákazníka priamo dodávateľovi spolu s fakturačnými údajmi, koľko stála distribúcia pre každého zákazníka, tak ten tok teraz sa preruší a vloží sa tam okte. A to okte správu príjme a pošle ďalej. Príjme a pošle ďalej, nič viac. Čiže toto je tá novinka, je to jedna krátka veta v pravidlách trhu. Stojí to veľa peňazí a veľa energie. Ja verím, že z toho jedného dňa niekto vyťaží nejaký benefit, ale zatiaľ ich tam veľa nevidno. Čiže pokiaľ ide o prevádzkovateľov miestnych distribučných sústav, myslíme si, že toto je veľmi náročná vec, lebo oni doteraz nikdy nepoužívali technickú špecifikáciu. Mnohí prevádzkovateľia sústav, miestnych distribučných sústav sú biznisovo orientovaní ľudia. Nevidia tak do hĺbky, čo to pre nich znamená, čo táto povinnosť znova prinesie. Jednoducho naozaj budú musieť komunikovať vysoko sofistikovaným štandardom. Je to super vec, ale ten prechod bude veľmi náročný. A postrážiť všetkých, neviem koľko je, možno 160, možno viac prevádzkovateľov miestnych distribučných sústav, toto bude veľmi náročná úloha pre Okta. Ja strašne držím palce, aby to vyšlo. Čiže naozaj, aby dodávatelia dokázali vyfakturovať zákazníkov včas a správne. Toto bude oriešok a uvidíme, ako sa to dosiahne v januári 26. Držíme palce. Čo na to hovoria dodávateľia? Je to to, čo chceli? Ťažko ešte teraz hodnotiť, či to bude to, čo sme chceli, či už v tejto prvej, alebo v tej konečnej fáze. Samozrejme, má to nejaký vývoj. Danko, my si máme už nejakú históriu takej spolupráce za sebou dlhšiu a pamätám si aj na to obdobie, keď vlastne vznikala tá harmonizovaná technická špecifikácia, alebo boli časy, kedy takáto dohoda, nejaká vzájomná ani medzi prevádzkovateľmi distribučných sústav a dodávateľmi neexistovala a tie dáta aj v tom čase mali rôznu formu. Sice sa to dáta komunikovali elektronicky podobnými správami, ale každá distribučná spoločnosť mala iné tie formáty správy, iné segmenty, keby sme šli hlbšie do tých XML správ, prostredníctvom ktorých sa to deje. A my ako dodávateľia sme sa s týmto borili, pretože na druhej strane my sme museli pre každého jedného separátne prispôsobovať systém, aby dokázal tieto správy spracovávať. Toto sa, myslím si, po debatách sa toho distribučné spoločnosti veľmi dobre zhostili a tak ako povedala, no máme niečo veľmi vytuningované, ktoré už teraz beží. Istý čas s tým fungujeme, ešte stále je to v nejakom vývoji a reflektujú práve tie zmeny, tie nové zmeny, ktoré sa dejú vlastne na trhu. Avšak narastá nám počet napríklad tých spomenutých miestnych distribučných sústav, ktoré sme otvorili túto tému. Ja sa na miestnu distribučnú sústavu ako dodávateľ musím pozerať z dvoch pohľadov. V jednom pohľade je miestna distribučná sústava pre mňa ako akákoľvek iná distribučná sústava a má mi poskytnúť fakturačné údaje pre zákazníkov, ktorým dodávam ako dodávateľ dovnútra distribučnej sústavy. Ten spôsob komunikácie je, čo distribučná sústava je iný. Chodí to mailami, chodí to v excelovských tabulkách, každý ten prevádzkovateľ má iný nejaký formát a v zásade na našej strane je to viac menej ručná práca, ako potom tieto údaje do systému dostať a toho koncového odberateľa vyfakturovať. Znamená to, možno niekto si povie, však dobre, veď sa dohodnite na nejakom formáte jednotnom. Buď môžem ja urobiť jednotný formát a môžem povedať všetkým prevádzkovateľom, s ktorými mám zmluvu, tak dávajte mi to v tomto formáte. Alebo budem príjmať od každého formáty, ktoré mi oni ponúkajú a musím sa prispôsobovať ja. A teraz samozrejme dochádza aj k zmene
prevádzkovateľov miestnych distribučných sústav podľa toho, či tam máme alebo nemáme odberateľa, čiže v rámci zmenového procesu mne sa ten súbor tých miestnych distribučných sústav, tých prevádzkovateľov každý rok môže meniť. Čiže pre nás ako predodávateľa by to znamenalo za každým negociovať nejaké správne formáty jednotné, aby som si aj ja tú prácu trošku zjednodušil, lebo je to v dnešnej dobe náročné a nemyslím si, že správne, aby sme ešte takéto údaje nejakým spôsobom manuálne vstupovali. Preto z toho pohľadu, že sa vytvorí na OKTE jednotná platforma, ktorá by zjednotila formáty, z ktorej budú čerpať dodávateľia, a takisto si vedia potom všetci prevádzkovateľia distribučných formát nastaviť jednotný systém, ktorý sa v zásade nebude meniť a pomocou toho budú prebiehať tie výmena tých fakturačných údajov, ja to jednoznačne vnímam. Ďalšia vec, prečo OKTE do istej miery by mal byť poskytovateľom fakturačných dát, alebo aspoň byť ako platforma, ktorá mi niektoré fakturačné dáta pripraví, je ten druhý pohľad, napríklad aj v MDS-ke, keď som dodávateľom na vstupe do miestnej distribučnej sústavy a vtedy sa to odberné miesto dostáva do takého zvláštneho režimu, že v minulosti bolo jedno odberné miesto, prevádzkovateľ distribučnej sústavy zmeral údaje, ktoré pretiekli elektromerom, tieto sa poslali dodávateľovi a mohli sme fakturovať. Avšak teraz sú tieto odberné miesta, ako hovorím, hraničné odberné miesta, ale pribúdajú k tomu odberné miesta, kde sú povedzme prevádzkované batérie, bude tam prevádzkovaná flexibilita, bude tam prevádzkovaná agregácia. A následne ja musím zase toho odberateľa správne vyfakturovať, ale už nemôžem fakturovať podľa údajov, ktoré mi prevádzkovateľ distribučnej sústavy nameria na elektromere. Preto nejaká nezávislá platforma, keď tu bude, tak to vítam. Jedine do budúcna, preto hovorím, ako to bude, ešte uvidíme, ťažko hodnotiť. Musí sa to správne urobiť, lebo tá problematika a tá téma je asi ďaleko hlbšia, čo všetko sa tam na tom odbernom mieste môže diať, aj z hľadiska meraných údajov, aj z hľadiska plánovania, bilancovania odchyliek a podobne. Ja možno by som rovno vybavil tú tretiu otázku asi tak, že vlastne Igor na ňu odpovedal. Otázka znie, pán Gaňa, spomenuli ste, že niektoré MDS neposkytujú údaje podľa harmonizovanej TŽVD, poskytujú informácie navyše. Ako je možné, že dodávateľia to vedia spracovať? Igor, ty si spomínal, že manuálne. Manuálne, áno. Oni prídu mailom, ale taká tabulka excelovská, čiže niekto to nazve, že je to elektronicky, ale v zásade, pokiaľ aj systém, keď má, my vieme akúkoľvek tabulku spraviť si rozhranie, ktoré to vtúcne, ale keď má každá tabulka, čo prevádzkovateľ distribučnej sústavy iný formát, tak asi tie rozhrania by sme menili každý rok, keď sa mi zmenia tie prevádzkovateľe. To je neudržateľné. To je asi neudržateľný systém. Rastio, ty si chcel niečo doplniť? Ja som chcel iba zareagovať presne na to, čo povedal Igor. Je to presne tak, ako popisuje, ako náhle je nejaký významnejší prevádzkovateľ MDS-ky, tak ten si, dajme tomu, dohodne svoj Excel. V tých informačných systémoch sa to naimplementuje ako alternatívny interfejs pre spracovanie dát. Ale keďže ten počet MDS-iek z roka na rok rastie, tak toto je naozaj neudržateľné. A možno ešte zareagujem na to, čo bolo spomenuté od pána Zakutného. Áno, samozrejme, OKTE, aj my si uvedomujeme, že tento projekt vôbec nie je jednoduchý, len pre predstavu týka sa miliónov správ, ktoré musia byť spracované a preposlané rádovo v 2-3 dňoch. Čiže je to naozaj kritický systém z pohľadu termínov, tak je to nastavené aj v legislatíve, z pohľadu procesu fakturácie. Všetci si to uvedomujeme, všetci naozaj k tomu pristupujeme s touto vážnosťou. Práve preto už 15.8. natvrdo ideme do testov, predtým chceme stihnúť nejaké záťažové testy, aby sme vedeli, že proste navrhnutá infraštruktúra, navrhnuté riešenie naozaj zvládne takýto veľký dátový tok. Ale všetci si uvedomujeme, a myslím, že aj Igor to tu spomenul, že tento krok sa musí spraviť, pretože medzičasom naozaj prišli iné zdroje dát, ktoré do toho procesu fakturácie zásadným spôsobom vstupujú. A už dneska tie dáta nie sú na úrovni distribučných spoločností, sú naozaj na úrovni OKTE.
A toto vnímam ako veľmi dôležité. Nie je to dnes síce to je v rámci tej fázy 1 nastavené, pretože zvládnuť tú prvú technickú časť bude extrémne ťažké, ale myslím si, že ďalšie fázy, a ja som bol na viacerých technických debatách, kde aj konzultanti spoločnosti Okte presne sa zamýšľajú nad tým, ako to dotiahnuť do stavu, aby dodávateľ dostal jeden balík všetkých údajov a má tam podklady aj za komoditu, za TPS-ku, za distribúciu, má tam vyhodnotenia agregácie, flexibility a všetky dáta, ktoré potrebuje. Treba si na to počkať, možno naozaj zástupca Okte by sa k tomu vedel lepšie vyjadriť, ale verím, že toto je presne ten cieľ, ku ktorému všetci smerujeme. Michal, čo na to hovorí z OSE? Ja len možno poviem, keď tak rátam, že v podstate 2,5 roka sa rieši ešte ten prvý scenár, že už mohol byť aj ten druhý krok možno za takýto dlhý čas spravený. Pýtal si sa, že či je to, čo sme chceli. Ja sa priznám, že ani neviem, či sme niečo chceli. Hovorím to preto, lebo touto témou sa u nás ja nezaoberám, takže budem rozprávať o svojom osobnom názore. A možno by ma za to nejakí kolegovia opravili alebo vyhrešili, lebo to možno neovládam dostatočne. Ale viem povedať, že čo my by sme chceli. My chceme mať skrátka rýchle a čo najmenej chybné dáta. Nám je úplne jedno, kto to bude robiť, z môjho pohľadu. A aj môj názor je ten, čo hovorili ostatní páni, že ten projekt má svoje plusy a mínusy a od formy a úspešnosti tej implementácie závisí, že či tie plusy prevážia nad mínusmi alebo nie. Ja chápem problém LDS-iek, lebo to je dlhodobý problém na Slovensku, čo máme a je fajn, že sa ho niekto rozhodol riešiť. Na druhú stranu, z pohľadu, a bavíme sa tu o početnosti, ale rozprávajme sa aj o objeme, z pohľadu nášho portfólia sú LDS-ky a to, čo sa tam deje, úplne zanedbateľné. Takže zase ako pretočiť všetko len kvôli tomu, čo je, nechcem povedať, že marginálne, je otázka, že či naozaj neboli nejaké iné, lepšie, jednoduchšie riešenia inej štandardizácie. A my sme sa k tomu postavili tak dlhodobo, že do LDS-iek, do ktorých nevidíme, alebo nie sme s nimi schopní normálne komunikovať, alebo poviem to inak, ktoré sú viac tajomné, ako by mohli byť, tak s takými nespolupracujeme. Takže tento problém sme si ošetrili takýmto spôsobom a o tých pozitívach teoretických sa povedalo veľa. Ja to negatívum vidím práve v tom, že rastie tá robustnosť dát. Okte skrátka neurobí nič lepšie, ako by urobila distribučka, s tým ja s Danom ako keby súhlasím. A ak to má byť potom len ako keby ďalší prvok, ktorý to nevie robiť ani v rovnakej kvalite, alebo ešte zhoršuje ten časopriestor, tak to nevyhnutne na konci nemusí byť plus. Ale ako zatiaľ stále teda dúfam, že zdá sa, že všetci sú si toho vedomí. A k tomu časopriestoru, čo si sa pýtal ty, no je to taká slovenská klasika, že vymyslí sa idea, niekto sa niekde zavrie, niečo urobí, neposadí sa na to vôbec s účastníkmi trhu a s praktikmi a preto sme stále ešte v nejakej fáze 1. To znamená, že keby sa ten stôl bol postavil od začiatku inak, ale to není len v tejto téme, v tomto sme skrátka odborníci na Slovensku všeobecne, tak si myslím, že to mohlo byť pre každého oveľa jednoduchšie a mohli sme byť ďalej. Ale myslím, že toto sme už ako preplávali, len to je odpoveď na tvoju otázku, že prečo tak dlho. No. Ďakujem. Michal, že mohli by sme sa prísť pozrieť ku vám, ako to funguje, lebo vy to máte už dávno vyriešené, že to vôbec nie je ako téma na českom trhu, že keď sme riešili niekedy integrácie na českom trhu, tam to proste bolo na jednom mieste už od nepamäti. Chcem sa možno spýtať, že tak ako sme tu spomenuli problémy s tými miestnymi distribučkami, u vás sú to LDS-ky, lokálne distribučné sústavy, že aj vy sa s nimi trápite? Tak historicky sa tie oba štáty rozhodli s inou cestou, to je pravda, takže tam vlastne nie je predstaviteľné, aby to bolo inakšie, ako to už teraz je, ale potvrdzujem takisto tie MDSky alebo LDSky, ako im voláme, to je úplne jedno. Áno, sú to špecifika, je treba s nimi pracovať, je to aj tým, že sú to pomerne dosť často niekedy veľmi malé spoločnosti, kde máme človeka, ktorý vie prevádzkovať tú sústavu, ale IT veci sú pre neho španielská dedina. Takže niekedy je to ťažšia diskuzia. Musíme si tých našich partnerov vychovávať.
Takže áno, tá práca s tými malými subjektami tam je a bola. Pre obchodníka to je v podstate jednoduchšie u nás, že to nemusí riešiť a nemusel to riešiť od začiatku. Toto možno, že budem držať palce, aby to na Slovensku posunulo dopredu. Takže miestne distribučné spoločnosti, áno, sú to špecifika, každá má svoje špecifikum a naučili sme sa s nimi po tých mnohých rokoch fungovať, komunikovať. Takže u nás je to takto nastavené a všetci to berú, že tak je a nediskutuje sa, či by to mohlo byť inakšie. Lebo v tomto vidím ten prínos, že vlastne každý ten dodávateľ teraz nebude musieť komunikovať s tou MDS-kou a že by to malo vyriešiť Okte. Skúste možno poradiť nejaké finty pre Okte, že ako s nimi komunikovať s tým one-man show tímom v tých LDS-kách. Nejaké know-how, keď s nimi budete bližšie. Ja si myslím, že to je niečo podobné, ako majú distribučky. Trpezlivo pracovať s tým, čo máme na druhej strane, lebo to inakšie nejde. Tam ťažkosti tie malé spoločnosti dovolia tam a najmu ďalšieho človeka len na túto činnosť. Takže trpezlivosť, pevné nervy a potom to bude fungovať. Keď ste vlastne, teraz vám beží zdieľanie elektriny, tak vy ste vlastne tie podklady z toho zdieľania zakomponovali do tých fakturačných podkladov, alebo proste dostáva to stále ten dodávateľ na tej jednej tácke? Zase, to sme zvolili trošku iný koncept, ako je na Slovensku. Informácie o zdieľaní my vlastne zohľadneme tým dodávateľom pri zúčtovaní odchýlok, aby vedeli, koľko kto skutočne spotreboval. Keď to bolo zdieľané s niekým iným, tak je to zohľadnené. Takže v tomto to je inakšie. A potom tie detailné informácie, my sme na to vytvorili samostatnú spoločnosť EDC a tá by mala vlastne poskytovať tie detailné informácie pre tých, čo si navzájom zdieľali. My to zohľadíme pri výpočte odchýlok každému dodávateľi presne. Tak to idete podľa nášho vzoru. Mali ste to centrálne, teraz sa vám to rozdvojilo. My sa to snažíme spojiť. Padlo také rozhodnutie, ja si rešpektujem to rozhodnutie, áno, tých alternatív, ako sa dalo pristúpiť k tomu problému, je asi viacero, takto sa to rozhodlo, jasne, takže tak sa postupuje. Tak ďakujem pekne, páni. Michal, možno by som zase ťa ešte poprosil, že by si sa pochválil. Minulý rok ste zvládli celkom náročnú úlohu prejsť na 15-minútové zúčtovanie odchýlok. To už máme samozrejme dávno za sebou, aby sme sa zase my pochválili, že u nás niečo, ale už ste nás dobehli. A ja by som sa chcel spýtať, že či to bolo náročné, lebo viem si predstaviť, že aj tie informačné systémy u tých účastníkov trhu nemuseli byť od začiatku pripravené na tie 15 minúty, ak boli vlastne skladané s tým, že bude definitívne vždy tá hodina, že a potom vlastne ako keby tie základné kamene meniť neskôr, že mohlo to byť také problematické, že ako to prebiehalo. A k tomu máme možno aj slajd, že? Možno, že aj k tomu snímok bude, a môžem okomentovať, keď sa vám dostaneme, tak môžem tam aj naklikať. Ja to skúsim okomentovať. Áno, súhlasím s tebou, bola to veľká zmena. U nás tá zmena znamenala, myslím, že 3,5 roku príprav. Možno to nebolo také medializované, u nás sa veľmi medializuje napríklad téma zdieľanie, ktoré je z môjho pohľadu ako dopadov pre tých účastníkov trhu skôr marginália, ale mediálne to má väčšiu pozornosť. Ale myslím si, že tým, že sme vlastne skutočne tomu venovali pomerne veľa času, samozrejme tá doba bola ešte veľmi špecifická. V rámci tých 3,5 rokov nám medzi tým skrachovali najväčší dodávateľe alternatívni. Medzi tým nám k tomu prišli rôzne vládne úlohy typu kompenzovania, zastropovaných cien a tak ďalej. Takže sa nám ten projekt trošku sem tam vždycky zastavil na nejakú dobu, lebo bolo niečo ešte urgentnejšie. Ale nakoniec si myslím, že napriek nejakým drobným pôrodným bolestiam, tak to prebehlo hladko. Pomerne hladko. Bolo to aj dôležité. Bolo dôležité v tom, že sme vlastne priebežne za tých 3,5 roku sme komunikovali, pripravovali sme poskytovateľov dát, obchodníkov na tie veci. Takže skutočne tú informáciu sme dávali postupne priebežne k dispozícii, ukazovali sme tie jednotlivé funkčné riešenia, dávali sme možnosti otestovať, urgovali sme napríklad tie miestne alebo lokálne distribučné spoločnosti, aby si to takisto vyskúšali, aby takisto mali tú novú povinnosť. Takže bolo to také skutočne dlhodobá práca, ukázalo sa, že sa to nakoniec vyplatilo a ten nábeh skutočne prebehol veľmi hladko. A je to už pre nás vlastne milá história, že 1.7. minulého roku sme to celé spustili a pomerne hladko. Našťastie v tom projekte ste nemali Apex, ktorý by vám to posunul o pár mesiacov ďalej. Tak gratulujeme.
Ďakujem. A my sme tiež mali taký celkom závažný projekt minulý rok. My sme sa pripájali zase do obchodných platformiem pre regulačku do Mari Picasso. Vy už ste teda tým prešli skôr. A možno Igor, skús zhodnotiť, ako sa nám to podarilo, alebo aj Michal. Igor, skús. Mari Picasso. Podarilo sa nám to? Dobre. Dobre, ako dobre. Ja som si není celkom istý, či ešte stále sa pozeráme na úplne skutočné dáta, ktoré odzrkadľujú realitu a to, ako by to malo byť. Aspoň na to predchádzajúce obdobie. Hold systém je nastavený tak, že asi sa na to už budeme musieť pozerať, že sú to tie 100% a záväzné hodnoty. Nič menej dostávame sa už celkovo ku téme asi kvality údajov ako takých na trhu, s ktorými my ako dodavatelia pracujeme. A keď na jednej strane máme plánovať, bilancovať si odchýlku, máme to nejakým spôsobom preniesť do ceny zákazníka a samozrejme to aj strážiť, aby to, čo už mám v cene zakontrahované, pretože my bežné kontrakty kontrahujeme na rok za nejakých podmienok, aj vyhodnocovacích, tak musíme si strážiť aj tieto náklady. A častokrát naše aktivity na dennodennej báze, či už vnútrodennom alebo dennom trhu sa odvíjajú aj od toho, ako nám fungujú predikčné modely a aké dáta o skutočnom odbere zákazníkov dostávame za predchádzajúce obdobie. Tu sa vrátim trošku do histórie, kedy ja si pamätám dlhé debaty zase s prevádzkovateľmi distribučných sústav, kde sme si vysvetľovali po otvorení trhu vlastne význam presnosti dát a času, kedy ich dostávame. A teraz sa k tomu, opäť k tejto diskusii hlásim, ale vo vzťahu k OKTE a k SEPSu, pretože už to nie len u nás, ale asi u väčšiny subjektov, dodávateľov na trhu. Je to otázka nielen toho, ako sa naplánuje koncový zákazník, ale ako chce realizovať a ekonomicky zhodnocovať vo svojom podnikaní aj ďalšie technológie ako batérie, flexibilitu a podobne. A tieto aktivity sú vyslovene závislé na tých dátach, ktoré dostávame ako informácie o sústave, či už je to regulačná elektrina, veľkosť odchýlky a hlavne teda ceny, čo nás to všetko bude stáť. Toto vnímame ako jedna z kľúčových vecí na trhu, aby bolo stabilné, aby sa nevytváralo kvázi neistotou údajov, špekulatívne prostredie typu, že padni komu padni, že my sa po 2 alebo 3 mesiacoch potom dozvieme, že tie ceny sa nejako zmenili a teraz len pozeráme, či to malo na nás negatívny alebo pozitívny dopad. Keď to bude mať pozitívny dopad, tak sme ako dodávateľ spokojní, ale ja si myslím, že každý sa viac bude pozerať na to, keď to bude mať negatívny dopad a už tým nebude môcť nič urobiť. Preto určite by sme aj do budúcna privítali trošku viac informácií o tom, ako sa tie dáta tvoria, aby sme to vedeli nejakým spôsobom predikovať, aby v reálnom čase boli čo najreálnejšie tie výsledky a vedeli si to priebežne zhodnocovať a vlastne udržať tú ekonomiku našu tých kontraktov v tých rámcoch, ktoré očakávame a ktoré máme zazmluvnené. Ty si tam dal takú otázku, že občas sa menia tie ceny zúčtovacie. A možno, Michal, by som sa spýtal, že vy stanovujete zúčtovaciu cenu odchýlky, nie? OT. A stanovujete ju na základe dát, ktoré dostanete z tých obchodných platform Mari Picasso? Že to vám prídu tieto ceny a na základe toho to stanovujete? Áno, možno, že tu sa dovolím pochváliť sa. Česká republika bola medzi prvými vo všetkých tých 3 platformách ako pripojený, ale možno ten snímek, čo som tam mal predtým ukázaný, to stále platí.
Pochopil som, že na Slovensku sa ešte ladia tie dáta. My sme veľmi intenzívne sa venovali príprave zhrudokonosti. Ja som v tej dobe pôsobil na prevádzkovateľi prenosovej sústavy. Začínali sme tým, že sme upravovali ten výpočet na strane prevádzkovateľa prenosovej sústavy, ako vyhodnotiť tú danú energiu. Či to bola regulačná energia, alebo nebola, alebo sa zmenili parametre tých produktov. Takže to sa venovalo, myslím, že možno tak 2 roky príprave toho, ako to budeme hodnotiť, čo bude regulačná energia, čo nebude. Takže to bolo príprava na strane prevádzkovateľa prenosovej sústavy. Ale potom už smerom k tomu zúčtovateľu odchýlok, v tomto prípade OT, to je nezmenený stav. My dostávame technické údaje, prevádzkovateľ nahlási, koľko regulačnej energie kto poskytoval. A pokiaľ sú to informácie z platformy, tak dodá tomu tú cenovú hodnotu tej danej poskytnutej regulačnej energie. A my potom štandardne ako predtým aj potom spočítame cenu odchýlky, spočítame, koľko ktorý subjekt zúčtovania mal, alebo má zaplatiť, alebo dostane zaplatené. Takže tam bola skôr ako veľká príprava pri tom, ako sme menili parametry toho produktu, to je pri aktivácii regulačnej energie, akým spôsobom si tu data vymieňajú prevádzkovateľ prenosovej sústavy s operátorom trhu, s účtovateľom odchýlok. To prebehlo, venovali sme tomu veľmi veľa času, ukázalo, že to bolo dobré, pretože medzi tým nedošlo k spochybneniu tých cien. Nehovorím samozrejme, že tým, ako sme zapojení do tých platformiem, stáva sa nám niečo, že predtým sme si dokázali odhadnúť z toho lokálneho trhu, kam sa nám tá odchýlka dostane. Teraz nemôžeme predpokladať, čo sa stane v tej Európe a že nejaká situácia mimo náš dosah úplne mení tú cenu. Alebo úplne mení znamienko toho, čo sa vlastne v tej sústave deje. Že lokálny trh, slovenský, český, môže byť nedostatkový, ale celá Európa je na to úplne otočená a tá odchýlka a tá cena je úplne inakšia, keď sa na to pozeráme lokálne a keď sa na to pozeráme v rámci tej prepojenej Európy. Takže dôkladná príprava a potom si myslím, že ten systém sa vlastne tým pripojením do platformy vôbec v tom našom prípade vôbec nezmenil. Akože treba si úplne zmeniť ten mindset, že vlastne riešime ako keby odchýlku v sústavách tých pripojených prevádzkovateľov sústav, ktorí sú v tých platformách a nie lokálne. Mám jednu konkrétnu otázku. Stáva sa, že keď vám príde z Marie Picasso nejaká cena, že sa zmení nasledujúci deň, ďalší deň, alebo je to proste zafixované? Môže tam byť napríklad, že nie zohľadňa nejakú disponibilitu, alebo čiže spätne sa mení cena? Môže také niečo nastať? No, nie som v tom detaile, priznám sa. Musel by som sa spýtať svojich kolegov, ale myslím si, že to nedostáva. Mení sa množstvo, ktoré namerali kolegovia, ale nemyslím si, že by sa menila cena. Toto je jedna z vecí, čo si nevieme vysvetliť, že občas sa nám tam zmení cena a predpokladáme, že tie platformy to už raz zafixujú. Michal, ako to hodnotíš? Lietajú nám ceny hore-dole odchýlky, je to príležitosť alebo je to hrozba pre obchodníkov? Je to aj samozrejme, ako každá nová vec. Dáta sú alebo boli problém, to už pani povedali, k tomu sa nebudem vrácať, ale tiež tak ako Michal hovorí, to sa musí časom ako vyriešiť. My sa na to snažíme pozerať filozoficky dlhodobo, a nie formou emócií z nejakých vysokých cien, ktoré tam odzneli v nejakých krátkych úsekoch, lebo to treba povedať, že je delimitovaná cena odchýlky, ktorá má dneska úplne iný strop a z tohto titulu to môže byť riziko pre dodávateľa alebo odberateľa. Čo my pozeráme od toho momentu, kedy to beží, tak nepripájali sme sa k nejakým tým aktivitám, ktoré okamžite vyzývali na zastavenie toho systému hneď po prvých nejakých vysokých cenách, lebo nám to prišlo predčasné. My zatiaľ nevieme potvrdiť, že by nám celkovo narastli náklady na odchýlky. To znamená to, čo hovorí Michal, že ja tam zatiaľ negatívny vplyv tohto nevidím. A to už vieme povedať relatívne po pár mesiacoch. Hej. To znamená, že za mňa by sa tie emócie okolo toho mali nejakým spôsobom utlmovať. Na druhú stranu to, že napríklad v ročnom priemere to vyzerá dobre, furt neznamená, že niekto nemá smolu, že mal zrovna pozíciu vtedy, keď odchýlka stála 10 000. Hej. To je ako bad luck a to sa môže stať. Na druhú stranu potom, keď sa to stane raz za rok, tak sa zase netvárme, že sa to bude stávať každý druhý deň a každú druhú hodinu. Takže sú tam nejaké rizika, ale sú tam aj príležitosti. My stále sa na to dívame tak ako keby zákaznícky, dodávateľsky, ale zase pre výrobcov v našich krajinách sú tam zase pozitíva. Hej? A
to je stále tá filozofická debata, že či je jednotný trh, není jednotný trh, či na neho doplácame, alebo nie, a či by sme mali a nemali. Ale môj pohľad ako medzinárodného obchodníka je taký, že dneska nemôžete robiť biznis ani na Slovensku alebo v Čechách bez toho, aby ste vedeli, čo sa deje kdekoľvek naokolo. A takisto cena na istote sa netvorí zo slovenských alebo českých parametrov. Hej. To znamená, museli sme si na to zvyknúť a musí minimálne vedieť, čo sa deje v regióne okolo, ak nie teda na likvidných trhoch. Otázka je, prečo by to malo byť na tej odchýlke inak. Hej. To, že samozrejme sa môže stať, že občas tradujeme problémy iných, tak to je. Ale to nám takisto niečo hovorí potom o tej celoeurópskej sústave. Že sme napriek tomu teda, že, alebo teda opakujem to na viacerých konferenciách, že v kríze sa ukázalo, že nemáme dostatok výrobných zdrojov. Po kríze spadla výrazne spotreba, ktorá je ale len otázka času, kedy sa v elektrine vráti. A všetci prepadli takej falošnej eufórii, že ako keby zrazu tej výroby je tu dosť. Nie je. A je to pekne vidieť už v nejakých sezónach, v nejakých tých Dunkelflaute, v tých večerných hodinách, kde vám končí to OZE, nie je tam čo zapnúť. A tá cena skrátka zodpoveda tomu, že tam nie je čo zapnúť, alebo budete platiť veľké peniaze za to, aby ste tú výrobu, spotrebu znižovali. A predtým to si zatvárať oči typu, že to zakážeme, zregulujeme, alebo že sa to nedieje, nie je z môjho pohľadu riešenie. Treba si povedať, že také veci sa dejú, že sa to deje kvôli skladbe zdrojov. Skladba zdrojov sa dá napraviť iba dlhodobo. A je to veľká investičná vec. A to je presne potom to, každý povie, však my sme to nevideli prichádzať, tak čo iné ako tie trhové impulzy vám majú ukázať, že tam ten problém je. Hej. Nebavím sa o tom, že niekedy sa môže stať, že tá cena odchýlky je nejak ako keby zle nastavená, alebo sa tam niekto individuálne zablúdil. Hej. Môže sa stať aj to. Ale to, čo vidíme v tých druhých krajinách, áno, sú krajiny, ktoré sú viac nedostatkové ako my. Môžu tam byť väčšie výpadky. No a potom ale zase je to príležitosť zase pre zdroje v našich krajinách, tak ako je to aj na 15-minútovom intraday medzinárodnom a robilo sa to aj v minulosti, že keď tu bola regulovaná cena odchýlky, tak sa vyvážala tá, úmyselne sa tu šlo do odchýlky, lebo bola lacnejšia ako tá, ktorá je v zahraničí a vždy bola debata o tom, že či toto je morálne a správne. Nelegálne to nebolo, vždy sa prišlo s morálnou stránkou. My sme to teda nikdy nerobili, ale teda vieme, že sa to dialo. Ale nám z pohľadu ako keby operátora mal ženiť zase ten intraday a toto dáva nejaké výhody, len treba potom povedať, že áno, nie každý dodávateľ má aj zdrojovú základňu. Takže opäť je to tá filozofická debata, že či každý potom dodávateľ by nemal mať nejaké krytie formou zdrojov a tak ďalej, lebo tam, kde my na to doplatíme ako dodávateľ zase, ak sme dostatočne rýchli a máme procesy dobre nastavené, tak nám to elektráreň vráti späť. Hej. Ale za nás je to viac menej neutrálny pohľad, respektíve nič nás tam nevyrušuje alebo mierne pozitívne. Ďakujem. Ja ti len prezradím, že vás nič nevyrušuje len preto, že je to zle nastavené. Lebo pôvodné tie parametre zúčtovania odchýlok boli nastavené tak, že vlastne aj ten, čo má bilančnú skupinu s zákazníkmi s neprebehovým meraním, prispieva do zúčtovania odchýlok cez tzv. Podiel na nákladoch. A my už dlhodobo máme ten koeficient záporný. To znamená, že vďaka tomu, že máte taký charakter zákazníckej bázy, tak vďaka tomu dostávate peniaze z toho systému. Inými slovami, ten systém vyberie od subjektov zúčtovania oveľa viacej peňazí, ako je vlastne potrebné na pokrytie tej obstaranej regulačnej elektriny a potom to ide vám. Áno, máš pravdu, tohto sme si vedomí a je to vec, ktorú my napríklad dlhodobo kritizujeme. Keby to bola Okta alebo Sepska, tak oni dobre vedia, že my ako keby nie sme OK s tým, ako zafrizovaná cena v podstate odchýlky, ako sa prealokovávajú tieto segmenty, lebo nám to kazí cenový dôkaz na Okte pre domácnosti. Hej. To znamená, že ono sa to potom tvári tak, že domácnosti sú vlastne bezodchýlkové, alebo to vie robiť každý, kto sa pozrie von z okna a podobne. Takže áno, cez prečko nám to dáva nejaké peniaze, ale
hovorím, kazí nám to cenový dôkaz a druhá vec je tá, že toto my berieme ako deformáciu, ktorú roky kritizujeme a aj sme prišli s návrhmi a s metodami, ako s tým pracovať a aby to nebolo všetko, tak ako si hovoril, my máme teda v odchýlkach ešte aj distribučné straty, takže to je ako o level viac spolu s domácnostiami, poviem to tak, to tiež nie každý, kto si to zažil, tak vie, o čom hovorí. Ale pri tom Marii Picasso ja sa skôr na to snažím pozerať ako keby naozaj z pohľadu toho Malženice výrobca a ZDS ako dodávateľ. Nepozerám sa na jednotlivé segmenty ABC. Rasťo, vaše systémy pomáhajú benefitovať na odchýlke, respektíve proti odchýlke a museli ste nejak meniť algoritmy? Po vstupe do Marie Picasso sme, že sa trošku zmenil ten mindset, možno nejaké datové zdroje pomeniť, alebo všetko funguje po starom? Tak určite Marie Picasso bola veľká zmena, ktorá zastihla aj nás. My sme teda aj na strane výrobcov, alebo teda poskytovateľov podporných služieb, čiže tam kompletne sa zmenili rozhrania smerom na SEPS, čiže to boli tie technické záležitosti. Máme aj nejaké systémy vlastne v SEPSe, tam sa museli riešiť nejaké zmeny, ale do veľkej miery si SEPS zastrešoval tieto úpravy na svojej strane. Samozrejme máme systémy, ktoré máme u agregátorov flexibility, alebo teda dodávateľov, obchodníkov, ktoré svoju flexibilitu vedia využívať, alebo teda flexibilitu zdrojov, alebo nejakej spotreby, ktorá sa u týchto našich zákazníkov nachádza, vedia využívať ohľadom na podmienky na trhu. Čiže áno, tým, že v podstate do veľkej miery sledujeme, alebo je nutné sledovať vývoj systémovej odchýlky, krátkodobú predikciu, na základe toho sa snažiť vlastne optimalizovať výrobu na tom zdroji tak, aby možno, nazvime to, jemne špekulovala na tú protiodchýlku, tak tieto veci sa nás dotkli a určite boli tam obdobia, ktoré na začiatku sa javili ako, že všetko bolo v poriadku, dodatočne prišli opravné vyhodnotenia a muselo sa to revidovať, museli sme upravovať modely, museli sme dodatočne robiť viacero analýz, respektíve častokrát si to realizovali samotní zákazníci a potom teda komunikovali s nami, akým spôsobom upraviť, nastaviť tie naše riešenia, nastaviť tie modely. Takže určite áno, toto sme si takisto s nimi zažili. Našťastie teda nie úplne ja, ale zase nejakí moji kolegovia, ktorí sú zodpovední za nejakú divíziu, ktoré práve riešia tieto lokálne riadiace systémy. Ďakujem. Dano, podporné služby sú doménou skôr prevádzkovateľa prenosovej sústavy, ale aby som ťa tak zapojil do diskusie, tak skúsim. Vlastne aj európska legislatíva, aj naša distribučkám trošku pootvára dvere, že by mohli vlastne vykupovať flexibilitu na tom nižšom napätí, komunikovať s agregátorom a možno si tak pomôcť vyžehliť nejaké špičky, možno vidíme nejaké piloty v zahraničí, že vlastne takto distribútori skúšajú motivovať elektromobilistov, aby si nenabíjali všetci, keď prídu domov o 5:00 a nevytvorili nejakú špičku, ale že vlastne im stačí nabitý elektromobil až niekedy ráno a vedia to nejakým spôsobom takto riadiť. Nezvážujú slovenské distribučky nad nejakou takou platformou do budúcna, aspoň tak ideovo zatiaľ? Tak ako si spomenul, sú to piloty. Ja osobne si myslím, že flexibilita ako nástroj nepatrí do rúk distribútorovi. Toto naozaj obrovtánskú moc nad týmto systémom má dodávateľ. Dodávateľ má obrovskú motiváciu, aj nástroje má eurá v ruke zákazníkové. Takže tam je motivátor, tam je priestor na to, aby sa uplatňovala flexibilita. Distribútor nie, viete, lebo distribútor môže mať úplne iný pohľad na svet, ako má dodávateľ. A teraz ktorý dodávateľ z tých 29? Jednoducho distribútor, tak ako sme museli jedného dňa vypnúť HDO, lebo to bol nástroj distribútora, a jednoducho distribútor nemohol meniť krivku, ovplyvňovať krivku dodávateľom. Toto je nepripustné. Čiže aj tá flexibilita, tak ako ju poznáme dnes, do rúk distribútora asi ťažko sa bude umiestňovať. Toto je nástrojom dodávateľa.
takže neuvažujete týmto smerom. Vlastne takto sme sa nenapadne presunuli k tej decentralizovanej energetike a vidím tam aj veľa otázok dopredu. Ešte EDC sme, neviem, či spomenuli, ale už sa na to ľudia pýtajú. Ja by som možno ešte zodpovedal, Rastio, to bude asi na teba. Tá prvá otázka, ako prevádzkovateľ MDS teraz zasielam dáta v Exceli vo vlastnom formáte. Potom to teda budem môcť jednoducho importovať cez nejaké rozhranie do Octave. Skúsiš to upresniť? Jednoducho odpoviem áno, taký je cieľ, taký je plán. Ďakujem. A keď už máš ten mikrofón, tak rovno ťa poprosím, keby si nám ukázal, a ak môžeme druhú prezentáciu IP Softu zobraziť, že ako sa nám vlastne vyvíja trh s agregáciou flexibility, so zdieľaním, aký je záujem. Lebo do obeda sme počuli také hodnotenie, že v Čechách je malý záujem oproti tomu, čo to stálo. Tak u nás sú aké čísla? No, EDC bolo spustené... Ale ešte poprosíme... Dobre, už to máme. Ďakujem. Takže vidíme, hej. EDC bolo spustené k 1.10.23, kedy vlastne boli spustené jeho základné funkcionality, čiže za sebou máme nejaký rok a pol fungovania. Ja som si pripravil zo pár štatistík, nejakých pohľadov na to, kde sa dnes v rámci EDC nachádzame. Tu je nejaký pohľad na to, ako sa vyvíja nejaký mesačný prírastok počtu užívateľov a počtu účastníkov trhu v rámci systému EDC. Z tohto to vyplýva, že proste zhruba mesačne sa tam registruje niekde viac ako 100 užívateľov, pribúdajú tam nejaké desiatky účastníkov trhu. Čiže ten systém funguje, žije, je tam nejaká aktivita. TikTok to nie, ale akože dejú sa tam veci asi primárne na čo bol určený, alebo teda užívateľa sa tam prihlasujú a hľadajú tam tie svoje dáta. Keď sa pozrieme na tie kľúčové 3 parametre, ktoré sa na začiatku komunikovali, že by mali byť riešené v rámci systému EDC, a to je agregácia, flexibility, zdieľanie a akumulácia, tak skúsme sa možno pozrieť na ten prvý bod, a to je agregácia flexibility. A tu je v podstate vidieť, že dnes v rámci EDC je zaregistrovaných 21 agregátorov, zhruba 12 agregačných blokov, ktoré sú určené pre poskytovanie flexibility s využitím zariadení na poskytovanie flexibility, čiže nejakých technologických celkov. Ten výkon je vyvedený cez 59 odberných a odozdávacích miest a tých zariadení je teda 32, ktoré sú zaradené v tých 12 agregačných blokoch. Tu je zase nejaký graf, ktorý ukazuje zhruba, ako veľa nových agregátorov sa registruje do systému EDC. Asi nebol veľký predpoklad, že ich tam budú naozaj stovky aj tisíce každý mesiac. Na druhej strane možno to očakávanie, ktoré by malo smerovať k využívaní tej drobnej flexibility, ktorá sa nachádza na trhu, sa zatiaľ nenaplňa. Zatiaľ sú to naozaj piloty, štandardné technológie, štandardné zariadenia, možno hľadanie nejakých menších výrobných zariadení. A tí agregátori testujú troška tú funkcionalitu aj s ohľadom na poskytovanie flexibility, respektíve primárne asi s ohľadom na dodávku regulačnej elektriny smerom SEPSu. Keď sa pozrieme na ten priebeh agregácie flexibility na nejakom e-fokuse pred rokom, tu bola o tom nejaká debata. Myslím, že vtedy som nemal pripravené žiadne grafy, tak tu som sa snažil vytiahnuť tie informácie. Tu je teda vidieť, akým spôsobom sa kladná a záporná flexibilita zúčtováva v rámci EDCčka. Tie údaje sú v kilowattoch, respektíve v kilowatthodinách. Čiže tu je vidieť ten nárast určite. Od začiatku tohto roku aj tam vidieť väčšiu aktivitu. Tá flexibilita kladná je niekde možno na úrovni 10 MW. Tá záporná niekde na úrovni 5-6. Samozrejme mení sa to, hej, čiže vidíte naozaj, že to tam pláva v tých 15-minútových intervaloch. K zdieľaniu elektriny. To je možno téma, ako to bolo spomenuté, je to relatívne veľa marketované aj na českom trhu. Ja sa niekedy pozriem na to, ako sa to vyvíja na Slovensku. Na Slovensku z pohľadu skupín zdieľania dneska je evidovaných zhruba 225 skupín zdieľania.
A keďže tu máme dnes podporené 3 rôzne typy metód vyhodnotenia, tak zhruba 200 ich využíva dynamickú metódu, necelých 40 prioritnú metódu, 2 využívajú statickú metódu, keďže kontrolný súčet nesedí, tak z toho vyplýva, že sa využívajú aj alebo sa využívajú aj kombinácie viacerých metód. Tým, že je tam vlastne iteratívny výpočet, tak v prvej, druhej, tretej iterácii môžu byť nastavené rôzne metódy, takže evidentne aj to sa využíva. Tých 225 skupín zdieľania dneska obhospodaruje zhruba 1,5 tisíc odberných a odovzdávacích miest, čo keď porovnám s Čechmi, tak tam je to myslím, asi o rád viac, ako to tak hodnotím. Z pohľadu celkového počtu tých odberateľov je to samozrejme o rád viacej, ale máme potom zase milióny celkových potenciálnych zdieľateľov, tak je to v tejto relácii. Áno. Keď sa pozrieme možno na nejaké detaľnejšie údaje o tom zdieľaní, tak ja som tu vytiahol 2 grafy. Zase je tu nejaký 15-minútový priebeh vyzdieľanej elektriny od v podstate začiatku alebo od spustenia EDCčka. Tu je vidieť, že do veľkej miery je to rozvíjajúci sa segment, alebo ak to nazveme. Naozaj tam vidieť ten útlom v tých zimných mesiacoch, celé to súvisí s tým, že možno 95% zdieľanej elektriny je elektrina vyrobená v obnoviteľných zdrojoch, respektíve teda vo fotovoltike. Ale naozaj vidieť ten narastajúci trend, čiže ten nejaký rozvoj tu je. Aj v podstate zmeny, ktoré prebehli na prelome rokov, kedy sa vlastne komunikovala tá zmena v rámci pravidel trhu, ktorá spôsobila, že zdieľanie odberných miest naprieč viacerými subjektami zúčtovania, respektíve bilančnými skupinami už nebude možné, tak ten ďalší nejaký nárast alebo rozvoj sa nezastavil a vznikajú ďalšie skupiny zdieľania. Dnes, keď sa z pohľadu výkonu na to pozrieme, tak v tomto období sa zdieľa zhruba nejakých 4,5 MW, necelých 5 MW. Z pohľadu tých mesačných objemov sme niekde na úrovni necelých 700 MWh. Ďakujem, Rasťo. A možno ešte posledná informácia k akumulácii elektriny. Je tam zhruba dneska 15 subjektov, ktorí sú zaradení v akumulácii, 25 zariadení na uskladňovanie elektriny, z toho aj 4 prečerpávacie vodné elektrárne, ktoré by tu určite Vlastne Tomášovič vedel komentovať. No a tu je zase nejaký graf a ten je očistený od tie prečerpávačky tak, aby to ozrkadlovalo primárne tie baterky a akým spôsobom sa tu tá ich kapacita uplatňuje v rámci EDC zúčtovania, ktorý má nejaký dopad na TPS-ku a TSS-ku a zúčtovanie. Dobre, tak asi k tejto téme. Ďakujem. Igor, teba by som možno poprosil vysvetliť, že vlastne od 1.1.2025 tu máme obmedzenie zdieľania, že vieme zdieľať len v rámci jednej bilančnej skupiny, ako je Rasťo spomenul. A nejakým takým argumentom bolo to, že dodávatelia nevedia celkom dobre predikovať tie množstvá. A keď ešte k tomu, dajme tomu, pridáme tú agregáciu flexibility, že tieto nové činnosti, aký majú dopad na tie predikcie a čo by sme možno potrebovali, aby sme to vedeli robiť lepšie? Na jednej strane asi to, že zdieľanie naprieč bilančnými skupinami je v tomto momente pozastávané, je dobrý krok. A z toho pohľadu, že nie je doriešený ešte vlastne ten systém, ako sa vysporiadať s tými dátami, ktoré sú potrebné. V zásade ide o to, že my keď máme odberateľa v našej bilančnej skupine, ktorý si chce nakúpiť nejakú elektrínu, ktorá pochádza z odberného miesta, ktoré je mimo bilančnej skupiny, tak ani ten odberateľ mi spravidla nepovie, že kedy k tomu dôjde a v akom objeme a ja už to potom ako dodávateľ duplom nemám ako vedieť. Čiže ja nemám absolútne žiadnu informáciu, z ktorej by som mohol vychádzať pri predikovaní spotreby takéhoto môjho odberateľa. A samozrejme tým pádom je otázka, ako mu postavím cenu za dodávku elektriny, teda buď mu takéto riziko neznalosti proste započítam do ceny, čo sa mu asi nebude páčiť. Ja si myslím, že komfortnejšie je to, keď sme tu teda
všetci odborníci, vyriešiť to niekde na tej technickej úrovni, vyriešiť tento vzťah, akým spôsobom budeme vedieť ako dodávateľ mať aspoň nejaké informácie o odbernom mieste, ktoré je zdrojom takejto elektriny. Tým pádom si ho budeme vedieť lepšie predikovať, tým lepšie vieme zbilancovať toho nášho odberateľa a potom sa vieme držať rozumnej kvázi férovej ceny, ktorú by mal dostať a vieme sa s ním baviť. Čiže toto je v zásade asi problém, ktorý nastal, vyriešilo sa to zatiaľ. Takto ja si myslím, že vysporiadať sa s tým budeme musieť, tak či tak. Je to asi v záujme celej tej snahy proste trhu tú flexibilitu dostať a pracovať s ňou. Takže ja verím tomu, že sa to podarí rozlúsknuť a uvidíme, v akom formáte, v akom rozsahu nám bude vedieť EDCčko a tuto Rasto poskytovať vlastne tie dáta, o ktorých hovorím. To rozlúsknutie vidíme už aj v návrhu novely zákona o energetike, kde vlastne pribudli nové povinnosti OKTE zverejňovať aj dáta zo skupiny zdieľania, ktorým nedodávam, alebo ktoré sú v iných bilančných skupinách. Vedel by si, prosím ťa, Rasto, priblížiť, že o aké dáta ide a čo OKTE teda plánuje sprístupniť? A vedel by si možno odargumentovať, že keď budeme mať tieto dáta, tak Igor bude spokojný a bude vedieť predikovať? A aj Michal? No, môžem sa pokúsiť. Ja možno ešte poprosím tú prezentáciu. Mám tam ešte ďalších pár slajdov, možno ktoré budú dávať odpoveď presne na tieto otázky. Vidíme? Nevidíme? Tak, nevidíme. Nevidíme tuto v tom paneli LCD monitorovacom prezentáciu. Ale za tebou je inak, ak by si sa otočil. Tak, ja sa možno postavím, nech teda viem, čo ukazujem. Skúsime to preklikať. Takže ja som sa pozrel možno na tieto otázky troška zoširšia. Mám tu pár slajdov, ktoré sa týkajú ďalšieho rozvoja, ktoré sa týka EDCčka na najbližšie obdobia. Tak si opäť sadnem. Keďže sme začínali agregáciou flexibility, tak spomeniem iba nové funkcie, ktoré sa týkajú vyhodnotenia a rozpočítania flexibility. Začiatkom roka bola teraz spustená podpora pre párové odberné odovzdávacie miesta, tak aby to rozpočítavanie vždycky išlo v súvislosti práve s definíciou, ktorú nám priniesla legislatíva. Spustil sa spôsob rozpočítavania, kedy v rámci agregácie flexibility na technológiách OKTE zjednodušuje tú situáciu agregátorom, tak aby nemuseli nahrávať vyhodnotenia nielen za technológie na jednotlivé odberné miesta a ešte aj za agregačné bloky, ale OKTE spustilo v rámci EDCčka vyhodnotenie, ktoré už to rozúčtovanie na odberné odovzdávacie miesta a na agregačné bloky realizuje za agregátora. No a takisto zavádza novú vlastnosť a to je vlastne nejaká dynamická zmena zaradenia technológií na poskytovanie flexibility do agregačného bloku. Bol tu dopyt od viacerých agregátorov flexibility, ktorí v prípade, že majú nejaký výpadok, tak chcú technológiu v nejakom agregačnom bloku nahradiť nejakým iným zariadením. V minulosti sa to dalo len riadenie na úrovni dennej zmeny konfigurácie agregačného bloku. Dnes v podstate sa to dá riešiť na úrovni každého 15-minútového intervalu tak, že 5 minút pred začiatkom daného intervalu je možné zmeniť zaradenie technológie do agregačného bloku. To je určite zaujímavá vlastnosť, ktorá tu bola dopytovaná. Pokiaľ ide o zdieľanie elektriny, možno len teda ešte zopakujem, že dnešný stav je teda, že podporujeme 3 typy alebo 3 metódy vyhodnotenia, čiže dynamická, prioritná, statická. Ja som recykloval nejaký slajd spred 2 rokov, čiže platí, že existuje viacero iterácií, môžu byť rôzne odberné odovzdávacie miesta v jednej iterácii, rôzne podiely z ostatku v rámci iterácie a ten maximálny počet je 9. A v princípe vychádza to primárne z obmedzenia TŠVD, kde myslím MSK má obmedzenie maximálne na 9 záznamov, takže z toho to zatiaľ vyplýva. To, čo prinesie EDC na jeseň, je rozšírenie možností. Dnes, keď sa pozrieme na zdieľanie, celé to funguje spôsobom, že vznikne jeden virtuálny blok výrobný, ktorý sa potom zdieľa medzi odberné miesta.
To, čo príde nové, je, že bude možné realizovať prioritizáciu konkrétnej výroby, čiže zgrupovať si to do nejakých prioritných výrobných zdrojov, ktoré budú v prvom kole vyzdielané, respektíve určiť si presné párovanie, že ktorý výrobný zdroj chcem s ktorým odberom zdieľať, čo môže byť zaujímavé práve pre možno nejaké energetické spoločenstvo alebo komunity, kde niekto viac do nej prispieva, niekto menej a chcú si to nejakým takýmto spôsobom riadiť. No a ešte jedna z vecí, ktorá príde, je, že bude možné špecifikovať rôzne metódy zdieľania pre pracovné a nepracovné dni. Tam dokonca bude možné rozlíšiť aj sviatky a víkendy. No, k tomu zverejňovaniu údajov, to, čo tu bolo spomenuté, v rámci toho, čo sa chystá v EDC, tak chystá sa rozšírenie zverejňovania údajov. Je to samozrejme aj reakcia na tú diskusiu, ktorá prebehla na konci roka v súvislosti so zmenami v pravidlách trhu a teda s možnosťou zdieľať mimo bilančnej skupiny. Čiže to, čo sa doplní, alebo aké údaje sa začnú zasielať, samozrejme bude to detailizované v rámci nového návrhu technickej špecifikácie výmeny dát pre EDC, ale určite tam bude informácia o tom, že daná skupina zdieľania, akú metódu zdieľania bude používať, čiže či bude používať dynamickú, prioritnú alebo niektorú z tých nových. Určite za danú skupinu zdieľania dostane dodávateľ a subjekt zúčtovania informáciu o celkovom sumárnom odbere za všetky odberné odovzdávacie miesta, celkovej sumárnej dodávke za všetky odberné odovzdávacie miesta, celkovej teda vyzdielanej elektrine za celú skupinu zdieľania, čiže tak, aby mal kompletný obraz. Samozrejme, už dnes dostáva detaily o jednotlivých odberných miestach, ktoré patria jemu, buď do jeho bilančnej skupiny, alebo teda je dodávateľom, čiže vie si zistiť, koľko zdieľajú tí ostatní a koľko z toho zdieľania sa týka jeho. No a samozrejme na to, aby mohol vylepšovať svoju predikciu, tak dostane informáciu aj o typoch výroby, respektíve typoch nejakej primárnej energie, ktorá sa využíva na tých výrobných zariadeniach. V tej skupine zdieľania dostane informáciu o inštalovanom výkone a dostane informáciu o nejakej lokácii, keďže sme spomínali, že do veľkej miery sa bavíme o obnoviteľných zdrojoch a tam, keď chceme predikovať, tak potrebujeme vedieť, poznať nejaké meteodáta, ktoré stiahneme práve k tej lokácii, takže hľadá sa spôsob, ako to popísať a pomenovať, či sa tam bude určovať posielať nejaké definícia mesta, alebo proste aspoň nejaké oblasti, ktorá presnejšie popíše, ja neviem, aké predikcie osvitu z ktorej oblasti treba zobrať, aby sme sa mohli zamerať na vylepšenie prognózy z pohľadu zdieľania elektriny. No a ja som si tu urobil jeden taký príklad, keďže sa tu veľa diskutuje o tom, ako predikovať. A ja som si úplne vedomý toho, že dodávateľia majú zložitú situáciu už v okamihu, ako náhle odberné miesta si začali inštalovať fotovoltiky za elektromerom a začali sa im meniť profily a úplne sa im začali meniť diagramy zaťaženia a veci, ktoré dlhé roky predikovali, tak určite to nie je jednoduchá cesta. A my ako spoločnosť si to uvedomujeme. Urobil som si taký príkladík, ako by to mohlo vyzerať z pohľadu nejakého predikovania zdieľania elektriny. Máme na to využitý vlastný produkt, volá sa to D2 PMS. PMS je ako Prediction Management System. Je to v podstate systém na báze umelej inteligencie alebo nejakého strojového učenia, ktorý predpovedá budúce hodnoty na základe historických dát. Dajú sa tam robiť rôzne metódy, je to postavené na grafických kartách, čiže naozaj snažíme sa využívať, maximalizovať ten výkon, lebo tie výpočty sú naozaj zložité. No, tu sú nejaké architektonické nákresy, možno to nebudem detálne rozoberať. Ale čo vlastne sme si spravili? Zobrali sme si jednu skupinu zdieľania, povedali sme si, že poďme skúsiť nejakým spôsobom predikovať alebo overiť si kvalitu predikcie zdieľania. Išli sme na to spôsobom, že spravíme si predikciu dodávky, spravíme si predikciu odberu a to samotné zdieľanie si spravíme len ako minimalizáciu medzi napredikovaným odberom a dodávkou a to bude vlastne výsledok tej našej jednoduchej úvahy. Je to naozaj niečo, čomu sme venovali pár hodín. Určite pokročilejšie metódy alebo je možné zvoliť zložitejšie metódy, je možné sa baviť možno o nejakých fyzikálnych vylepšeniach a tak ďalej, ale
To, čo sme my zobrali, bola čisto historické údaje o dodávke, meteodata, keďže ani sme len neuvažovali o lokácii tých odberných miest, povedali sme si, že zoberieme najmä tomu osvity východ, sever, juh, západ, hej, čiže zobrali sme 4 údaje o osvite, zobrali sme ten štandardný verejný zdroj dát, čo je vlastne Global Forecast System, samozrejme kalendár. Pre predikciu odberu sme zobrali len historické údaje o dodávke a v podstate toto nám z toho vyšlo. Čiže tu je nejaká predikcia dodávky, mohla by byť asi aj lepšia. Tam zeleným vidíme predikovanú hodnotu, modrým je nejaká skutočnosť. Máme tu nejakú predikciu odberu, naozaj vidieť, že niekde nám to sadlo pekne, niekde by sme sa s tým potrebovali pohrať, čo sa tam dialo. No a v konečnom dôsledku nám vyšla z toho nejaká predikcia zdieľania, ktorá nevyzerá zle, možno tam ten jeden týždeň je taký viac uletený, tam určite bude treba urobiť analýzu, čo sa tam dialo a čím to je, že zrovna vtedy sa zdieľalo v skutočnosti viac, či tam zapli nejaký diesel, alebo čo sa tam dialo, čo vôbec nesúviselo s tými nejakými počiatočnými podmienkami, ktoré sme si určili. Týmto som chcel iba demonštrovať, že použitím nejakých štandardných nástrojov sa dá dosiahnuť nejaký výsledok v rámci toho predikcie, v rámci toho predikovania zdieľania. A určite dodávateľia, toto je proste nejaká cesta, určite si to uvedomujú, že takýmto spôsobom musia postupovať. Je to len overenie toho konceptu, že keď OKTE by poskytovalo tieto dáta, dá sa s tým zlepšiť tá dnešná východisková situácia. Ďakujem. Rasto, ešte keď máš ten mikrofón, ja by som navrhoval, že by sme si dobehli možno otázky z publika ohľadne EDC. Je tam otázka, v EDC pod môjim účtom sú viditeľné aktivity iného užívateľa, ktoré má založené k iným účastníkom trhu. Bude to opravené? Ide o dlhodobý stav? Ja sa priznám, že neviem, akože ak je to teda nejaký stav, tak asi treba kontaktovať OKTE a nahlásiť nejaký problém. Viem si ale predstaviť, že to, pretože v EDC je možné napríklad, že jeden užívateľ vystupuje za viacero účastníkov trhu a niektoré aktivity sú potom, dajme tomu, zdieľané, tak ak náhodou iný užívateľ za iného účastníka trhu, ktorého ale ten prvý má u seba takisto zaradeného, realizoval nejakú aktivitu, tak tá môže byť cieľene zobrazovaná aj tomuto. Trebalo by to overiť, hej, čiže a poprosím ten anonym, aby teda naozaj kontaktoval OKTE a ak je to chyba a obzvlášť dlhodobá, tak určite ju budeme riešiť. Skúste možno naskrinovať ten stav, popísať ten stav a pošlite to na edc@okte.sk, tak to je? Áno, je to tak. A ďalšia otázka k EDC bola, IPESO pripravuje sa na OKTE EDC do budúcnosti aj technické riešenie rozhranie na poskytovanie údajov pre poskytovateľov flexibility? To tam je, nie? Ja si myslím, že problém je práve s tými poskytovateľmi flexibility. Ten stav je totižto taký, že OKTE má dnes vzťah s dodávateľmi, má dnes vzťah s agregátormi flexibility. Na to, aby mohol si s nimi vymieňať data, OKTE podpisuje zmluvu o poskytovaní údajov, ale vlastne OKTE dnes nemá žiaden zmluvný vzťah s poskytovateľom flexibility. Hej, to je ten, čo prevádzkuje, ja neviem, ten diesel alebo tú kogeneračku alebo nejaké to zariadenie. Čiže ja si osobne myslím, že tu treba začať, dneska legislatíva to ako keby OKTE nedefinuje, že by taký vzťah mal vzniknúť, čiže treba si osloviť OKTE. A musí sa nájsť nejaká právna cesta, vytvoriť ten vzťah, možno rozšíriť ZPUčku aj na poskytovateľov flexibility a potom môžeme hľadať túto cestu, že im budeme poskytovať tie údaje. Jasné. A vyhodnocení flexibility v EDC je pro všechnu regulační energii. A teraz to niekde odskočilo. Hore to je vyhodnocování agregátoři asi je nezávislí nebo integrovaní? Kolik je obchodní flexibility? No, poviem to tak, že v EDCčku sú len nezávislí agregátori. Je možné, že niektorí integrovaní sa tiež prihlásili do EDC a robia to, aj keď teda poviem, ten rozdiel je len v tom teda, že či dodávateľ a agregátor flexibility patrí do rovnakej bilančnej skupiny. Je možné, že niektorí sú tam aj takí, že to robia cez EDCčko a aj z pohľadu dodávky, aj z pohľadu agregácie flexibility sa jedná o rovnaký subjekt zúčtovania. Ale jedná sa tu teda v princípe o nezávislých agregátorov. Je to, môžeme si povedať, že 95%, 99% na regulačnú elektrínu a obchodnej flexibility je tam, poviem to tak, zatiaľ minimum. Ja len poviem, že naša legislatíva nie je úplne dokonalá, že by rozlišovala medzi integrovaným a nezávislým. A je celkom nejasné, že či aj integrovaný by nemal byť povinne v EDC a nemal vykonávať tie procesy, ktoré sú
podstate zbytočné. Že... Dnes to tak nie je, naozaj veľmi veľa integrovaných má dnes priamy vzťah na SEPS, a vlastne EDC dostane len už finálne vyhodnotenie regulačnej elektriny. Áno, trocha to zneprehľadňuje to finálne vyhodnotenie, respektíve kontrolu tých dát a sú tam určite námety na zlepšenie. Dano, ja ťa poprosím, tam sú otázky možno, ktoré by si ty vedel zodpovedať. Aký je váš názor na bezplatné využívanie nefrekvenčných podporných služieb PD s riadením jalovej L zdrojov, keď na druhej strane si za jalovú elektrinu nechajú platiť odberateľmi? Máme minútu 30, dáme si rýchlo kurz fyziky. Drôt, kábel, to je jedno čo. Máme tam činnú a jalovú zložku elektriny. Činná zložka hreje a točí hredeľu motora. Jalová zložka vytvára magnetické pole, aby fungoval transformátor, aby fungoval motor. Jednoducho tie dve zložky sa musia vmestiť do jedného kábla, do jedného drôtu. A teraz, ak je tam príliš veľa jalovej, neostáva tam veľa miesta na činnú. A teda, ak výrobca sa chce niekam pripojiť, tak príklad chce pripojiť 100 jednotiek výkonu, my povieme, že dalo by sa za bežné okolnosti 30 jednotiek pripojíme kedykoľvek, ale keď si upraceš jalovú zložku, pokojne si pripojí 100. Čiže my keď dáme niekomu podmienku, že chce si pripojiť zdroj, ale podmienka bude, že vyrábaj činnú, ale odberaj jalovinu, je to v prospech zákazníka, v prospech zdroja, aby mohol pripojiť väčší výkon. Čiže nie distribučka z toho benefituje, ale toto je riešenie pre zákazníka. Toto je naozaj veľmi zlá interpretácia, ktorá je tam použitá. Čiže ak výrobca má povinnosť odoberať jalovú pri výrobe činnej, je to v prospech jeho, aby mohol tam pripojiť vyššiu kapacitu, ako za bežnou okolnosťou, aby tam tá jalovina obsadila tú kapacitu v tom drôte. O tom to je celé. Ďakujem. Dano, ešte je tam otázka na Smartmeter. Ako prebieha komunikácia medzi Smartmetrom a EMS, energetický management systém, predpokladám, domácnosti pri 15-minútových tarifách. Ako dostane EMS info, že je napríklad záporný spot a má sa napríklad nabiť batéria? No tak tieto veci pravdepodobne asi má dohodu, zmluvu s nejakým dodávateľom, s nejakým manažerom, ktorý mu to radi odporúča a tieto informácie pravdepodobne asi prúdia z internetu do EMS zákazníkovi. Znamená to, že distribútor naozaj poskytuje namerané údaje, ale nerieši trh, čo je cena na elektrinu. Toto je vec dodávateľa. Čiže pokiaľ ide o Smartmeter, samozrejme bavíme sa pravdepodobne o nejakých online dátach. Všetky Smartmetre majú dátové výstupy, kde už dnes môže mať zákazník sekundové, minútové, ľubovoľné údaje, ktoré len chce. Jednoducho je to vec zákazníka, akým spôsobom si to tam pripojí. Tie porty sú voľné k dispozícii, nie sú zaheslované. Najnovšie elektromery, ktoré sa kupujú, už obsahujú port P1. Keď si dáte niekde do Google P1 Gadget Smartmeter, vám vyhodí nejaký taký stick za 7 €, ktorý keď si tam zapichnete podobne ako ethernetový kábel do počítača, tak môžete mať v svojom bežnom telefóne aktuálnu svoju krivku, svoju spotrebu. Čiže tie dáta dostupné sú, len treba si nájsť spôsob, ako sa k ním dostať. A toto už je naozaj vec zákazníka, vec nejakého providera, EMS a tak ďalej. Toto nie je úloha distribútora. Distribútor vytvára podmienky na to, aby tie dáta boli k dispozícii. Čiže my ich zdieľame, dávame k dispozícii. A Igor sa chce zapojiť, lebo má praktické skúsenosti s nasadzovaním batériových systémov. Ja, praktické nie, skôr by som to ešte upozornil na to, že pozerať sa na Smartmeter ako zariadenie, ktoré bude riadiť v dnešnej dobe inteligentnú domácnosť, lebo to smeruje vlastne toto k inteligentnej domácnosti, to znamená, kedy, aké zariadenie má v domácnosti pracovať. A práve tieto zariadenia, ktoré sa takto rozhodujú podľa nejakých cien, či už sú to batérie, alebo to môžu byť bežné domáce spotrebiče, ktoré chcem ovládať, tak spravidla aj v rámci už tých inteligentných domácností, keď som použil tento termín, sú iné rozhrania, ktoré práve zbierajú prostredníctvom internetu a iných komunikačných kanálov nejaké dáta, podľa ktorých sa tie systémy rozhodujú. Smartmeter je len jeden zo vstupov do takéhoto systému, ktorý potom je vyhodnotiť a riadiť tú prevádzku tých zariadení. Ďakujem. Dostali sme od organizátora ešte taký časový malý bonus, tak ja by som možno
ho v krátkosti využil Michal. Chceli sme trošku rozobrať aj tému záruk pôvodu. A u nás na Slovensku teda máme register záruk pôvodu, ale keď chceme vlastne nejak zobchodovať tie záruky, tak vlastne neexistuje žiadna platforma na zobchodovanie. Jedine, čo máme, sú predaj cez aukčný systém, kde Okte predáva záruky pôvodu, ktoré Okte kvázi zhábalo tým výrobcom, ktoré poberajú iný typ podpory. A ak by si mohol tak v krátkosti priblížiť, že čo vy v tejto veci podnikáte v Čechách a že či by sme sa o to ako slovenskí účastníci trhu mali zaujímať. A máš tak asi 2 minútky. OK, ďakujem za otázku. Áno, môžem potvrdiť, my teraz aktuálne veľmi intenzívne pripravujeme vlastne systém, ktorý umožní českým, ale aj akýmkoľvek ostatným u nás zaregistrovaným účastníkom napríklad zo Slovenska, aby sa zúčastnili aukcií, ktoré začnú fungovať začiatkom budúceho roka. Bude kombinácia záruk pôvodov, ktoré získame od štátu, od zdrojov, ktoré sú nejakým spôsobom podporované, ale budeme umožňovať aj vzájomnú výmenu, obchodovanie všetkých ostatných držiteľov záruk. Takže tam kdokoľvek, vrátane slovenských poskytovateľov tých záruk alebo záujemcov tých záruk sa budú môcť toho účastniť. My pripravujeme testovanie pre našich účastníkov. Zatiaľ odhadujeme niekedy október, november na informácie o tom priebehu testovania budeme pripravovať. Pokiaľ by bol akýkoľvek záujem, určite sa pozrite na naše stránky, prípadne dajte vedieť kontakty, že máte záujem, že by ste sa toho chceli účastniť. Budeme tie informácie zdieľať, ale môžeme ich adresne posielať aj vám. Takže bude to možnosť tam obchodovať rôzne typy technológie, budete môcť filtrovať podľa veku tých alebo typu tých záruk pôvodu a bude to možné tam zobchodovať. Takže pokiaľ bude záujem a niečo také podobné nebude na Slovensku, príďte sa pozrieť a vyskúšať si to. Alebo príďte nám to ukázať niekedy na nejaký workshop. Tak páni, ďakujem vám pekne za zaujímavú diskusiu. Celkom živé to bolo. Vyčerpali sme naše témy, vyčerpali sme otázky účastníkov trhu a ďakujeme teda aj vám za pozornosť. Dúfam, že ste si niečo odniesli z našej diskusie. Ďakujem pekne. Tak díky moc.